vážení páni poslanci, verejnosť. Vítam vás na zasadnutí Mestského zastupiteľstva v Brajci, ktoré bolo zvolané pozvánkou na 6. decembra 2024 v zmysle paragrafu 13 odsek 4 písmena A zákona Slovenskej národnej rady číslo 369 z roku 90 zbierky v obecnom riadení. Program Mestského zastupiteľstva vám bol doručený zároveň s pozvánkou. Budeme hlasovať o programe tak, ako vám bol doručený. Kto je za? Je niekto proti programu? Ďakujem. Zdržal sa. Program nebol schválený. V zmysle najnovších informácií, ktoré sme dostali, navrhujem doplniť bod programu prenájom nebytových priestorov v budove Mestského úradu, doplniť ho ako 13. bod, hneď za 12. A v bode rôzne navrhujem doplniť termíny zasadnutí Mestského zastupiteľstva na rok 2025. To znamená, upravený program bude znený. Prvý bod otvorenie, určenie overovateľov a zapisovateľov zápisnice, schválený program. Druhý bod zmena rozpočtu oznámením, rozpočtovým opatrením číslo 41, 43, 48, 49 a 50 v roku 2024. Tretí bod návrh VZN mesta Rajec číslo 5/2024 o daní za ubytovanie. Štvrtý bod návrh VZN mesta Rajec číslo 6/2024 o miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady na kalendárny rok 2025. Piatý bod návrh VZN mesta Rajec číslo 7/2024 o podmienkach a kritériách prideľovania a užívania nájomných bytov vo vlastníctve mesta Rajec. Šiestý bod návrh dodatku číslo 4 VZN číslo 3/2020 o nakladaní s komunálnymi odpadmi a s drobnými stavebnými odpadmi na území mesta Rajec. 8. bod 7. návrh VZN číslo 8 v roku 2024 o poplatkoch za znečisťovanie ovzdušia. 8. bod návrh rozpočtu a programov rozpočtu mesta Rajec na roky 2025 a 2027, odborné stanovisko hlavnej kontrolórky mesta, návrh viacročného rozpočtu mesta Rajec na roky 2025-2027 a návrh rozpočtu mesta na rok 2025. 9. bod žiadosť o poskytnutie dotácie na mzdy a prevádzku školského zariadenia z rozpočtu mesta na rok 2025 Rímskokatolícka cirkev Žilinská diecéza pred Centrom voľného času ako súčasť spojnej školy Kráľovnej pokoja Žilina. 10. bod kúpa časti pozemku parcely KN číslo 7052 v katastrálnom území Rajec. 11. bod predaj pozemku CKN parcelné číslo 1020/7 v katastrálnom území Rajec pri vlastníctva číslo 1500. 12. bod kúpa časti pozemku parcely KNE číslo 7105 v katastrálnom území Rajec. 13. bod prenájom nebytových priestorov v budove Mestského úradu. 14. bod správy o vykonanej kontrole číslo 5/2024 a 7/2024. 14. bod návrh plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrolného mesta na prvý polrok 2025. 16. bod prehľad plnenia uznesení, 17. bod interpelácie, 18. diskusia a 19. bod rôzne. V rôznom budú termíny zasadnutí Mestského zastupiteľstva na rok 2025. Takto znie program dnešného rokovania, návrh toho programu. Budeme hlasovať o tom, či budeme postupovať v zmysle tohto programu. Kto je za? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa. Nie je tomu tak. Za overovateľov zápisnice dnes určujem pána poslanca Šupku a pána poslanca Matejku, za zapisovateľa pani Alenu Líkovú. Budeme pokračovať bodom číslo 2. Zmena rozpočtu oznámením rozpočtového opatrenia číslo 41, 43, 48, 49 a 50 v roku 2024. Poprosím vedúcu ekonomického oddelenia pani inžinierku Brezánovú. Nech sa páči. Dobrý večer všetkým. Tak rozpočtovom
doplnenými opatreniami číslo 41, 43, 48, 49 a 50, ktoré v zmysle smernice mesto zapracovalo do rozpočtu na rok 2024, sa celkový rozpočet mesta upravil o sumu 212 691 eur. Sú to prostriedky predovšetkým prenesený výkon štátnej správy, a to v oblasti školstva. Potom bol poskytnutý transfer z Ministerstva financií na pokrytie výpadku podielových daní a sú tu aj grantové peniaze z nadácie Spoločný pre región, zatiaľ pre materské školy a základnú umeleckú školu. Už máme v ďalšom mesiaci aj pre spojenú školu. Ďalej sú to prostriedky z environmentálneho fondu, kedy nám doplatili za skladkovanie odpadu a transfer z úradu práce na správu pre deti žiakov spojenej školy. Návrh uznesenia, tak ako bolo predložené, finančná komisia teda jednotlivé tie body prerokovala a mestské zastupiteľstvo ich vyvedeli na vedomie. Takže návrhy, ďakujem. Uznesení vám boli doručené. Otváram diskusiu k tomu, ak sa chceme to niečo spýtať, nech sa páči. Pokiaľ tomu tak nie, budeme hlasovať o návrhu tak, ako vám boli doručené. Kto je za predložené návrhy? Ďakujem. Nie je to proti. Zdržal sa? Nie. Ďakujem. Pokračujeme bodom číslo 3. Návrh všeobecného záväzného nariadenia mesta Rajec číslo 5 z roku 2020 daní za ubytovanie. Návrh všeobecne záväzného nariadenia bol vyvesený na úradnej tabuli 15 dní pred schvaľovaním mestským zastupiteľstve. Tento návrh obsahoval sumu 80 centov za jedno prenocovanie a na jednu osobu. Finančná komisia tento návrh prerokovala na svojej komisii, ale doporučila zmeniť na sumu 1 euro za prenocovanie a jednu osobu. Takto upravený návrh všeobecne záväzného nariadenia bol aj predložený v materiáloch na mestské zastupiteľstvo. Návrh uznesenia, tak ako bol teda predložený. Ďakujem. Otváram diskusiu bodu číslo 3. Dan z ubytovania. Chcete niečo spýtať? Pokiaľ to nie, návrh uznesenia vám bol doručený. Chce ho niekto doplniť, alebo má niekto iný návrh? Nie. Budeme hlasovať o návrhu tak, ako vám bol doručený. Nech sa páči. Hlasujeme, kto je za. Je niekto proti, zdržal sa. Pokračujeme bodom číslo 4. Návrh VZN mesta Rajec číslo 6 2024 o miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady na kalendárny rok 2025. Nech sa páči. Návrh tohto všeobecne záväzného nariadenia vychádza z predošlého všeobecne záväzného nariadenia. Bol prepočítaný iba poplatok, pričom zákon nám určuje, že poplatok sa počíta z nákladov aktuálneho roka, prípadne doplnené o nejaké predpokladané náklady v tom nasledujúcom roku. Do mestského zastupiteľstva je posunutý vlastne, takto bol vlastne vyvesený ten návrh v tej verzii B, kedy sadzba na osobu a deň je 0,120433 eur, čo pri prepočte na 365 dní v kalendárnom roku vychádza ten poplatok 43,95 eur. To je sadzba pre osobu a deň a právnické osoby idú tak ako v roku 2024, čiže tam to závisí od veľkosti odpadovej nádoby, či je to 1100 litrová alebo 110 litrová alebo 240 litrová nádoba. Za každým ten koeficient prepočtu na 1 liter je iný a závisí od toho ešte, koľko si dajú vývozov. Tento poplatok je v tých materiáloch pri dôvodovej správe prepočítaný na 52 vývozov, čiže každý týždeň, ale závisí naozaj od dokladu, ktorý si prinesú právnické osoby, koľkokrát chcú vyvážať. Finančná komisia tento návrh prerokovala vo svojej komisii, zostal nezmenený a je predložený vlastne na schválenie mestského zastupiteľstva. Návrh uznesenia tak, ako bol predložený.
Ďakujem. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Nech sa páči, ak sa chcete spýtať, je pravda to, čo povedal vedúca ekonomického oddelenia, materiál boli už prerokované na komisiách, nejaká diskusia k nim už prebiehala, ale ak predsa ešte niekto by sa chcel niečo spýtať. Nech sa páči. Ale ako doplnenie ani otázku, že pán primátor hovoril, bolo to prejednané v komisiách, bola komisia teraz vlastne na konci roka špeciálne zasadnutie aj finančnej, aj komisie výstavby bolo spoločné a boli pozvaní všetci poslanci, väčšina poslancov bola prítomná, takže tam sa tieto veci diskutovali a tie pripomienky boli zapracované a toto je vlastne taký finálny návrh, proste finálna verzia, ktorá ide, tak preto tá diskusia ani nie je potrebná, lebo komisia trvala dosť dlho, tak myslím, že tieto veci sme si povedali. Ďakujem. Ešte niekto v diskusii? Pokiaľ tomu tak nie je. Návrh uznesenia vám bol doručený. Chcel niekto doplniť, alebo má niekto iný návrh? Ak tomu tak, nebudeme hlasovať o uznesení tak, ako vám bolo navrhnuté. Kto je za? Ďakujem. Nie niekto proti, zdržal sa. Pokiaľ tomu tak nie je. Ďakujem. Pokračujeme s bodom číslo 5. Poprosím vedúcu oddelenia investičnej výstavy a životného prostredia pani inžinierku Halerovú. Návrh VZD mesta Rajec číslo 7 roku 2024 o podmienkach a kritériách prideľovania a užívania nájomných bytov vo vlastníctve mesta Rajec. Nech sa páči. Do uvedeného všeobecne záväzného nariadenia bola vlastne len doplnená zákonná možnosť, aby mesto mohlo 20% zo všetkých nájomných bytov postavených s podporou štátu dať do prenajmu nie ako sociálne byty, ale byty, ktoré idú iným režimom, iným spôsobom posudzovania žiadosti a prideľovania. Ide o osobitný zreteľ, ktorý umožňuje prenajať mestské byty ľuďom pracujúcim vo verejnom záujme, napríklad v oblasti zdravotníctva, školstva, policajtom a podobne. A ďalej bola do všeobecne záväzného nariadenia boli doplnené prílohy v záverečnej časti, ktoré prikladajú žiadatelia o uzatvorenie nájomnej zmluvy, preukazujú nimi výšku príjmu a všetky potrebné vlastne údaje pre posúdenie žiadosti. Bude to uľahčenie pre žiadateľov, ale aj zefektívnenie celého procesu pre zamestnancov na mestskom úrade. Tie tlačivá a formuláre sú prílohe. Takto upravené všeobecne záväzné nariadenie bolo prerokované na komisii životného prostredia aj na finančnej komisii a obidve odporúčili schváliť tento návrh. Ďakujem. Diskusia k bodu číslo 5. Nech sa páči. Vyjadrite sa. Prerokované bolo, ale predsa znova mohli nejaké nové otázky vzniknúť. Nie je to tak. Návrh uznesenia vám bol doručený. Budeme hlasovať o takom znení, ktoré ste dostali. Kto je za? Ďakujem. Nie je to. Pokračujeme bodom číslo 6. Návrh dodatku číslo 4 k VZN číslo 3 z roku 2020 o nakladaní s komunálnymi odpadmi a s drobnými stavebnými odpadmi na území mesta Rajec. Čiže do tohto všeobecne záväzného nariadenia o nakladaní s komunálnymi odpadmi bolo doplnené ustanovenie o nakladaní s textilným odpadom, ktoré je od 1.1.2025 povinné pre mesta a obce. Oproti zverejnenému návrhu boli tu doplnené ešte odseky, ktoré sa týkajú RFID čipov, ktoré bude mesto inštalovať od decembra 2024 do januára 2025. Aj keď ešte v roku 2025 nebude poplatok na základe váženého množstva vyvezeného odpadu, ale tieto kódy budú slúžiť pre evidenciu počtu vývozov, tak ako sme mali doteraz QR kódy snímané čítačkami, tak tieto QR kódy budú nahradené čipmi, ktoré bude snímať zvozové vozidlo priamo pri vývoze týchto zberných nádob a potom v ďalšom období už teda bude možné aj poplatky stanoviť na základe vyvezených množstiev. Ostatné ustanovenia všeobecne záväzného nariadenia ostali v pôvodnom znení. Tento dodatok bol prerokovaný na zasadnutí Komisie výstavby životného prostredia aj na finančnej komisii a obidve komisie odporúčili schváliť tento návrh.
Ďakujem. Diskusia bodu číslo 6. Nech sa páči. Pokiaľ tak nie, budeme hlasovať o návrhu uznesenia tak, ako vám bolo doručené. Chcel niekto doplniť, má niekto iný návrh? Nie je tomu tak. Takže hlasujeme o predloženom návrhu. Kto je za? Ďakujem. Je niekto proti? Ďakujem. 7. bod. Návrh VZN číslo 8/2024 o poplatkoch za znečisťovanie ovzdušia. Ide v podstate o formálnu úpravu už dnes platného všeobecne záväzného nariadenia. Čiže táto nová úprava sa netýka výšky poplatkov alebo spôsobu predkladania žiadosti alebo posudzovania týchto žiadostí. Ide čisto o tú formálnu stránku. Takže toto nové znenie bolo prerokované na obidvoch komisiách, aj na výstavbe, aj na finančnej komisii. A obidve odporúčili takto upravené všeobecne záväzné nariadenie schváliť. Otváram diskusiu bodu číslo 7. Budeme hlasovať o návrhu tak, ako vám bol predložený. Kto je za predloženie? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa. Ďakujem. Vedúcej oddelenia investičnej výstavby a životného prostredia. Poprosím opäť vedúcu ekonomického oddelenia. 8. bod. Návrh rozpočtu a programov rozpočtu mesta Rajs na rok 2025 až 2027. Nech sa páči. Rozpočet na rok 2025 je zostavený v súlade so zákonom o rozpočtových pravidlách a tiež zákonom o rozpočtovej zodpovednosti, ktorý nám ukladá členiny na predchádzajúce 2 kalendárne roky, schválený rozpočet bežného roka, očakávaná skutočnosť bežného roka a návrh rozpočtu na 3 nasledujúce roky. Predložený návrh je opäť v 14 programoch, tak ako bolo doteraz zvykom. V tomto ohľade žiadna zmena nenastala. V rámci nich sú vlastne porovnávané ciele z predchádzajúcich rokov návrhov na roky 2025 až 2027. Príjmy na 2025 sú navrhnuté v celkovej výške 8 348 921 eur. Z toho sú bežné príjmy vo výške 7 951 321 eur a kapitálové príjmy vo výške 63 000. Príjmové finančné operácie mesto navrhlo vo výške 334 600 eur. Výdavky sú narozpočtované v tomto predloženom návrhu v celkovej výške 8 348 921 eur. Z toho sú bežné výdavky vo výške 7 725 214 eur, kapitálové výdavky vo výške 313 000. Vo výdavkových finančných operáciách je navrhnutý rozpočet vo výške 310 707 eur, čo vlastne predstavujú splátky úverov, ktoré mesto musí vlastne pokryť aj v nasledujúcom roku. Materiál obsahuje programový rozpočet so stanovenými cieľmi, merateľnými ukazovateľmi. Už len taká informácia, roky 2026 a 2027 sa berú iba na vedomie, nie sú pre mesto záväzné. Finančná komisia tento návrh rozpočtu podrobne prerokovala na svojom zasadnutí a odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť ho bez zmeny v predloženej podobe. Ďakujem. Otváram, alebo najskôr podľa stanovisko. Tak, poprosím najskôr podľa stanovisko hlavnej kontrolky, nech sa páči. Predkladá stanovisko vyplýva zo zákona 369 v obecnom riadení. Pri spracovaní stanoviska som vychádzala z návrhu rozpočtu mesta, ktorý bol zverejnený v zákonnej lehote 27.11.2024. Východiskom pre zostavenie návrhu rozpočtu je vývoj príjmov a výdavkov v predchádzajúcom období, očakávané plnenie a čerpanie rozpočtu 31.12.2024. Navrhovaný rozpočet mesta, vrátanie finančných operácií zostavenie ako vyrovnaný, čím je splnená jedna zo zákonných podmienok vyplývajúca z paragrafu 10 odstavec 7 zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Bežný rozpočet je zostavený ako prebytkový, prebytok je rozpočtovaný vo výške 226 107 eur,
Kapitálový rozpočet je zostavený ako schodkový schodok vo výške 250 000 eur. Mesto plánuje v roku 2024 hospodári so schodkom rozpočtu vo výške 23 893 eur. Návrh príjmovej časti rozpočtu je nastavený realisticky. Z dôvodu neistého vývoja bolo veľmi ťažké stanoviť prognózu vývoja bežných príjmov, najmä podielovej dane z príjmov územnej samosprávy. Som chcela ešte podotknúť, že zostavenie vlastne návrhu rozpočtu prebiehalo v čase, keď ešte nebol schválený štátny rozpočet na rok 2024. Takže vlastne sa zostavoval v neistote, či bude rozpočet schválený alebo nie. Takže bolo to o to ťažšie urobiť ten návrh rozpočtu. Takže po stanovisku hlavnej kontrolórky otváram diskusiu. Nech sa páči. Ak sa chcete niečo spýtať, naozaj pravda, nebolo to jednoduché. Niektoré veci nevieme predvídať a už teraz vieme s istotou povedať, že po novom roku sa úprava rozpočtu vráti. Pokiaľ môžem, nech sa páči. V podstate tam, ako bolo povedané z viacerých strán, ten rozpočet je nastavený čo najlepšie možne v rámci tých informácií, ktoré sú. Ľudí sa výška podielových daní, ale je potrebné ten rozpočet schváliť z toho dôvodu, aby mesto reálne mohlo čerpať od januára finančné prostriedky, tak ako ich bude potrebovať, aby vlastne sme nemuseli byť v takom rozpočtovom období, čo bolo pre mesto veľmi priaznivé nevýhodné. Ešte niekto ďalší? Pokiaľ nie. Návrh na uznesenie ste dostali Mestské zastupiteľstvo v Rajci. Poprvé berie na vedomie kultúrne stanovisko hlavnej kontrolórky k návrhu viacročného rozpočtu a programu rozpočtu mesta Rajc na roky 2025-2027. Poberie návrh viacročného rozpočtu a programu rozpočtu mesta Rajc na roky 2025-2027 a schváľuje rozpočet a programový rozpočet mesta na roky 2025. Tak. Chce niekto doplniť alebo zmeniť? Pokiaľ tak nebudeme hlasovať. To je za. Ďakujem, nie je to proti, zdržal som. Nie je to tak. Pokračujeme bodom číslo 9. Žiadosť o poskytnutie dotácie na mzdy a prevádzku školského zariadenia z rozpočtu mesta na rok 2025. Žiadateľ Rímskokatolícka cirkev Žilinská diecéza pre Centrum voľného času ako súčasť Spojenej školy Kráľovnej pokoja Žilina. V októbri 2024 bola elektronicky do podateľne mesta doručená žiadosť Rímskokatolíckej cirkvi Žilinská diecéza ako zriaďovateľa Spojenej školy Kráľovnej pokoja Žilina a jej súčasti Centra voľného času. Toto centrum voľného času navštevujú 3 detičky, ktoré majú trvalý pobyt v meste Rajec, ale školu navštevujú teda v Žiline. Mesto Rajec od 1.1.2013 dostáva finančné prostriedky v podielových daniach na zaujímavé vzdelávanie detí vo veku od 5 do 15 rokov, ktoré majú trvalý pobyt v meste Rajec. Pre rok 2025 je ten predbežný jednotkový koeficient vo výške 98,65 €, ktorý sa ešte teda upravuje, násobí o 1,1 v zmysle nariadenia vlády o rozdeľovaní výnosu daní z príjmov územnej samosprávy. Potom suma, ktorú v podielových daniach dostaneme na jedno dieťatko, je 108,50 €. Je to predpokladaný predbežný jednotkový koeficient. Po zverejnení všetkých informácií ten koeficient na novo preráta mesto a v podstate v zmysle neho bude poskytovať dotácie, všetky schválené dotácie vrátane katolíckej spojenej školy. Je na mestskom zastupiteľstve na jeho rozhodnutí, či mesto bude prispievať v roku 2025 aj na iné centra voľného času, ktoré sú zriadené mimo územia mesta Rajec, a tiež mestské zastupiteľstvo rozhoduje o tejto výške. Finančná komisia na svojom zasadnutí tento bod prerokovala, odporúčila mestskému zastupiteľstvu vzhľadom na to, že ani svojim
klubom a dotáciám športovým klubom, neziskovým organizáciám v tom roku 2025 sú znižované vlastne dotácie, tak odporúča neschváliť ani túto žiadosť. Ale uznesenie je navrhnuté tak, ako bolo v materiáloch do finančnej komisie, tak bolo posunuté aj do zastupovateľstva. Ďakujem. Otváram diskusiu. Máme ešte nejaké žiadosti iné okrem týchto? Len táto je prišla pre rok 25. Môžeme to zavrieť do konca roku, alebo tá možnosť je dokedy to podať? Obyčajne by to malo byť pred tým rokom, ktorý nasleduje. Neviem, či alebo to nie je do konca januára. Myslím, že Zdenka by to malo byť do novembra. Čo nás naozaj poriadku už jasné. Ako my sme to vlastne na tej finančnej zvažovali, správa zdáva všelijako, ako ja tiež sú to dve deti, sú to reacké deti, ako kvázi to nie je problém, nie je to veľká čiastka, len skôr ide o princíp, že keď je tých žiadostí viac a celkové zo strany štátu je to zle nastavené. Ideálne by bolo, keby tie prostriedky išli priamo na to zariadenie, ale nie cez mesto, cez samosprávu. Lebo jednak kluby sa krátia, zo škálu alebo škôlky sú tiež tak nastavené, že sú podfinancované, musíme to nejak dofinancovať a vlastne aj v rámci CVCčka aj u vás na škole, deti z iných obcí tiež tie obce neprispievajú. Áno, niektoré. Ale nie všetky. to zistil, Nie je to úplne také, keby každý prispieval, tak je to v poriadku, lenže niektorí áno, niektorí nie, tak ako ťažko sa nám to aj na tej komisii nejakým spôsobom prijímalo takéto stanovisko, že nie, ale je tá situácia finančná taká, aká je. Dobre, ešte niekto. Pokiaľ nie, budeme hlasovať o návrhu tak, ako vám bolo doručené. Mestské zastupiteľstvo v Rajci poprvé schváluje finančné prostriedky určené na mzdy a prevádzku žiaka školského zariadenia centra voľného času zriadeného mimo územia mesta Rajec na rok 2025 vo výške 60 € ročne na jedno dieťa. Má niekto iný návrh, alebo chce doplniť tento návrh? Ak to tak nie, budeme hlasovať o tomto predloženom návrhu. Kto je za? 1. Kto je proti? Kto sa zdržal? Ďakujem. Opäť výmena. 10. bod. Kúpa časti pozemku KNE číslo 7052 katastrálnom území Rajec. Nech sa páči. Musím pozrieť, ktorý to je. Áno, čiže žiadateľom je Hulín Jozef s manželkou. Žiadajú o kúpu časti pozemku parcela KNE číslo 7052. Dôvodom žiadosti je, že pozemok je jediným vstupom do rodinného domu a slúži ako dvor, taký kvázi dvor. Ide o veľmi malý pozemok v zákrute kostolnej ulice. Mali ste v dôvodovej správe výsek z katastrálnej mapy, vlastne, kde je znázornený ten dom a mestský pozemok, taký zhruba trojuholníkový. A teda časť z tohto pozemku žiadajú odkúpiť od mesta z dôvodu zabezpečenia prístupu aj inžinierských sietí. Prílohou tejto žiadosti bol geometrický plán na určenie predmetu kúpy a bol aj znalecký posudok, ktorý vyhotovila inžinierka Štaková a tento posudok určil všeobecnú hodnotu pozemku vo výške 354,42 €. Táto žiadosť bola prerokovaná na zasadnutí Komisie výstavby a životného prostredia aj na finančnej komisii. Tieto komisie neodporúčili schváliť predaj pozemku. Ale tak doplnkovo bolo, že teda odporúčajú nájom, aby mestu ostala možnosť nejakého využitia do budúcnosti. Návrh uznesenia je tak, ako bol predložený. Ďakujem. Otváram diskusiu. Chceme sa vyjadriť v týchto ešte doplňujúce informácie. Tento návrh je viac menej podľa mňa už vykrát za posledné obdobie, to si pamätám ja.
A nevidím nejaký lepší význam toho, že aby sme nemali názor tak krátkej dobe. A je to naozaj také miesto, že môžeme ho v budúcnosti potrebovať, takže ten dlhodobý návrh za mňa je dobré riešenie. Ďakujem. Niekto ďalší? Pokiaľ nie, povedal pani vedúca, návrh uznesenia. Je v zmysle žiadosti, že mestské zastupiteľstvo schváľuje prebytočnosť a schváľuje prevodnú majetku. Takže budeme hlasovať o návrhu, ktoré vám bol doručený. Kto je za poznenie, ktoré vám bolo doručené? Nikto? Kto je proti? Ďakujem. Zdržal sa. Ďakujem. Pokračujeme bodom číslo 11. Predaj pozemku CKN číslo 1020/7 v katastrálnom území Rajec pri vlastníctva číslo 1500. Ide o viacero žiadateľov, rovnako táto vec, alebo teda tieto predmetné pozemky už raz prerokované v zastupiteľstve boli, pretože bola žiadosť nájomníkov o nájom týchto pozemkov. Ide o pozemky pod garážami v areáli spojenej školy. Mestské zastupiteľstvo schválilo prebytočnosť týchto pozemkov s tým, že v zmysle znaleckého posudku, ktorý dalo mesto vypracovať, cena nájmu je za obdobie 10 rokov nižšia ako 20 000 a teda je v právomoci primátora mesta, aby uzatvorilo nájomné zmluvy s týmito žiadateľmi. Keď sme žiadateľov pozvali na stretnutie, kde sme chceli teda oboznámiť s ďalším postupom uzatvorenia nájomných zmluv, prijavili záujem, že by chceli tieto pozemky odkúpiť. Podali si nové žiadosti na mestský úrad a teda tieto predkladáme na odchovanie. Predmet predaja máte v dôvodovej správe mapku so vyznačením tohto pozemku. Bol vyhotovený geometrický plán, ktorý presne určuje, o ktoré parcely ide, znalecký posudok, ako som spomínala, ktorý určil ceny jednotlivých pozemkov. No, tieto žiadosti boli prerokované na zasadnutí Komisie výstavby životného prostredia aj na finančnej komisii. Obidve komisie neodporúčajú schváliť predaj pozemkov z nejakého dlhodobého hľadiska. Prikláňali by sa skôr k tomu nájmu, ktorý bol schváľovaný na ostatnom zastupiteľstve. Návrh na uznesenie je tak, ako bol predložený, teda v znení, že mestské zastupiteľstvo schváľuje prevod majetku, teda predaj. Ďakujem. Takže máme žiadateľov, máme 5 žiadostí. Prvé je pani Pavková, manželia Rizmanovci, pán Bričan, Sikerovci a pán Krňa. Nebudeme hlasovať spoločne, budeme po každom hlasovať osobitne, ale najskôr otváram diskusiu. Viete, ktoré pozemky sa na ktoré garáže? Medzi telocvičnou a učiteľskou ubytovkou pri plote. Dohoda je taká, alebo záujem, ako pani vedúca odprezentovala, takže ak sa chcete stýkať. Ešte niečo. Aj na doplnenie, čo bolo to vlastne v černom materiálu, prejednali sme to, riešili sme to na tej komisii. Doteraz tam bolo tie pozemky riešené nájmy, že aj viac menej všetci, čo sme tu boli na tej komisii a sme sa zhodli na tom, že aby to aj do budúcna bolo riešené nájmom, tí majiteľia prišli s návrhom odkúpiť, takže vlastne to uznesenie je postavené na tú kúpu, ale v podstate s tým nájmom ako nemáme problém. Aj keď sa budeme vyjadrovať kúpu, tá kúpa potom už je aj dosť problém s tým pozemkom, je to v blízkosti školy, školského areálu, kedy sa to riešilo, že sa to predá, tak už je ten nevratný proces, že už sa s tým nedá nič dotknúť. Znova, návrh uznesenia je taký, že schváľuje. Ja iba chcem doplniť. Neschválili sme to aj kvôli tomu na komisii, lebo ide tam nová výstavba. Môže tady ísť cesta na dvojka plynová, hneď vedľa garáží, tak aj na základe toho je to také, že je to otázne už. A už si nezabrali nejaké cesty dopravne.
Ja som tiež zastancov skôr prenajmu ako predaj, keď sa pýta. Takže ešte niekto v diskusii, pokiaľ nikto, ako som povedal, pred chvíľou budeme hlasovať o každom návrhu samostatne. Takže návrhy na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo poprvé berie na vedomie, prečítam iba, žiadosť zaevidovanú pod číslom 6272/2024 zo dňa 14.10.2024, ktorú podala Marta Pauková, bytom Lipová 154/1/015 Rajec vo veci odkúpenia časti pozemku katastrálneho územia Rajec parcela číslo 1020/7 a návrh je, že schvaľujete prebytočnosť majetku mesta, schvaľujete spôsob prevedu majetku mesta a schvaľujete zverejnenie zámeru a tak ďalej, čo sa tam píše. Budeme hlasovať o tomto návrhu, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto. Ďakujem. Ďalší návrh. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť zavedomím pod číslom 6272/2024 zo dňa 29.10.2024, ktorú podali Zuzana Rizmanová a manžel Boris Rizman, obaja bytom Lipová 154/1/015 Rajec vo veci odkúpenia časti pozemku katastrálneho územia Rajec parcela 1020/7 a opäť, že schvaľujeme prebytočnosť majetku, schvaľujeme spôsob prevodu majetku a schvaľujeme zverejnenie zámeru. Tam v tomto uznesení. Chcel niekto doplniť? Nie je to. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa. Tretí návrh. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť zaevidovanú pod číslom 6791/2024 zo dňa 11.11.2024, ktorú podal Juraj Príčan, bytom Mudrochová 929/9 Rajec vo veci odkúpenia časti pozemku v katastrálnom území Rajec parcela 1020/7. Tie znenia sú rovnaké, takže kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Ďakujem. Štvrtý návrh. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť zavedenú pod číslom 6632/2024 zo dňa 30.10.2024, ktorú podali Jarmila Sikerová a manžel Marian Siker, obaja bytom Lipová 1 Rajec vo veci odkúpenia časti pozemku v katastrálnom území Rajec parcela 1020/7. Znenie to isté. Kto je za návrh uznesenia? Som ho prečítal. Kto je proti? Kto sa zdržal? Ďakujem. No a piatý návrh. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť zaevidovanú pod číslom 6272/2024 zo dňa 14.10.2024, ktorú podal Branislav Krňan a manželka Beata Krňanová, obaja bytom Holero 160/12 Rajec vo veci odkúpenia časti pozemku v katastrálnom území Rajec parcela číslo 1020/7. Kto je za predložený návrh uznesenia? Nikto je niekto proti? Zdržal sa. Ďakujem. Pokračujeme bodom číslo 12. Kúpa v časti pozemku KNE číslo 7105 v katastrálnom území Rajec. Žiadateľom je Patrik Pastorek, bytom Holandská Bystrica. Predmetom žiadosti je teda kúpa časti pozemku KNE číslo 7105. Dôvodom žiadosti je, že pozemok tvorí svah, o ktorý sa teda musí mesto starať a kosiť. Žiadateľ plánuje na tomto pozemku vybudovať oporný múr a pričleniť ho k areálu Berného dvora, ktorý vlastne prevádzkuje. V dôvodovej správe ste mali katastrálnu mapu so znázornením, o ktorý pozemok ide. Tou červenou čiarou je areál aktuálny z Berného dvora. Po ľavej strane od cesty vlastne žiada odkúpiť časť pozemku, ktorý je určený geometrickým plánom, ktorý bol prílohou žiadosti. Rovnako bol priložený aj znalecký posudok, ktorý vyhotovila inžinierka Slava Rem a tento určil všeobecnú hodnotu pozemku vo výške 1640 eur. Chcem vás ešte upozorniť na to, že žiadateľ uviedol dôvod osobitného zreteľa daný tým, že ide o prevod priľahlého pozemku, ktorý svojím charakterom tvorí neoddeliteľnú súčasť a slúži na účelné využívanie nehnuteľnosti. Z
zmysle našich zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Rajec uvedený dôvod osobitného zreteľa nie je správny a teda komisie neodporúčili schváliť túto žiadosť. Návrh na uznesenie je ale v zmysle žiadosti, teda že mestské zastupiteľstvo schvaľuje prevod majetku, predaj z dôvodu vhodného osobitného zreteľa. Ďakujem. Ani tento predaj komisie neodporúčili. Otváram diskusiu v tomto. Pokiaľ nikto návrh uznesenia je doručený v materiáloch, budeme hlasovať o návrhu tak, ako vám bol doručený. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Nie. Pardon. No. Budeme pokračovať bodom číslo 13. Prenájom nebytových priestorov v budove Mestského úradu Rajec. Vieš si pán prednostu, ale máme tu pani právničku, ktorá prednesie tento bod. Dobrý večer. Predmetom tohto programu je vlastne schválenie zámeru prenechania nebytových priestorov v budove číslo 2 administratívnej budove Mestského úradu do nájmu žiadateľom, ktorí predložili žiadosti o prenechanie priestorov z dôvodu vhodných osobitného zreteľa. Stav je taký, že vlastne sa jedná o kancelárie na druhom poschodí a na prízemí, ktoré sú užívané, ale pri analýze zmluv bolo konštatované, že tie zmluvy neboli uzatvárané tak, ako mali byť, takže sme mali rokovanie so žiadateľmi, teda s nájomníkmi, a keďže sú prijaté aj nové zásady hospodárenia, ktoré stanovujú podmienky pre nájom, tak v podstate tí, ktorí majú ďalej záujem užívať priestory, si podali žiadosti. Tieto žiadosti boli zosumarizované, boli predložené návrhy uznesenia aj finančnej komisii dňa 2.12.2024 s tým, že vlastne pred týmto dátumom ešte mestské zastupiteľstvo konané 21.11.24 uznesením 77 v roku 2024 schválilo prebytočnosť všetkých nebytových priestorov, ktoré majú byť predmetom nájmu a o ktoré majú záujem jednotliví žiadatelia. Takže na dnešnom rokovaní, keďže sa jedná o pôvod osobitného zreteľa a v zmysle platných zásad hospodárenia, predkladané uznesenia sa týkajú toho, že zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosti jednotlivých žiadateľov a schvaľuje spôsob, respektíve zámer spôsobu prenechania majetku mesta do nájmu jednotlivým žiadateľom s tým, že uznesenia obsahujú presné údaje o jednotlivých kanceláriách, ktoré majú byť predmetom nájmu. Takisto obsahujú tie uznesenia aj vyšpecifikovaný dôvod vhodný osobitného zreteľa, ktorý je tam uvedený s odvolávkou na príslušný článok a príslušný odsek s písmenom zásad hospodárenia. To znamená tie dôvody, ktoré sú uvedené v jednotlivých návrhoch uznesenia, ktoré teda žiadatelia uvádzali, korešpondujú so zásadami hospodárenia a teda daný dôvod na rozhodovanie o prenechaní majetku mesta do nájmu dôvodov vhodných osobitného zreteľa. Hlavnými tými dôvodmi vo väčšine tých prípadov bolo to, že vlastne sa jedná o žiadateľov, ktorí užívajú tie priestory viac ako 10 rokov a tým pádom žiadajú v podstate z takého dôvodu o znovu prenajatie s tým, že bude uzatvorená nová nájomná zmluva, ktorá bude v súlade s aktuálne platným zákonom majetku a zásadami hospodárenia. Jednotliví žiadatelia na komisii to bolo prejednávané s tým, že
Žiadosti dali tieto subjekty. Je to Úrad práce a sociálnych vecí. Žiadosť vlastne podala Ústredie práce sociálnych vecí a Bratislava. Ďalej je tam žiadosť oblastnej organizácie cestovného ruchu Rajecká dolina so sídlom v Rajeckých Tepliciach. Ďalšia žiadosť bolo Ministerstvo vnútra Slovenskej republiky Centrum podpory Žilina. Tam sa jedná o kancelárske priestory, ktoré využíva polícia. Ďalšia žiadosť bola žiadosť občianskeho združenia Miestna akčná skupina Rajecká dolina, kde užívajú priestory na 2. poschodí. Ďalšia žiadosť bola advokátska kancelária Kecerová na 2. poschodí. Potom bola žiadosť pani Ivety Jasenovcovej. Jedná sa o kanceláriu, ktorú teda pôvodne mala zazmluvnenú jej mama, ktorá tam vykonávala podnikateľskú činnosť, ale keďže tam už dlhodobo pôsobili spolu obidve tieto firmy, takže teraz už žiadosť aktuálne podala pani Iveta Jasenovcová ako súkromná podnikateľka pod hlavičkou firmy, ktorá je registrovaná identifikačným číslom. Ďalšia žiadosť je od spoločnosti Zruby Rajec, takisto sú tam kancelárie, ktoré užívajú dlhodobo a v podstate tiež uvádzajú dôvodné osoby nájomného zreteľa. No a posledná žiadosť, ktorá bola predmetom prerokovania, bola žiadosť súkromnej podnikateľky Jany Strhálovej, ktorá vlastne tam prevádzkuje kanceláriu stavebné sporiteľné. Prvostavné. Takže, čo sa týka týchto žiadostí a teda predmetom uznesenia, nie je na dnešnom rokovaní schvaľovanie odplaty za užívanie nebytových priestorov. Je tam len schválenie zámeru ako spôsob prenechania majetku mesta konkrétnych nebytových priestorov, ktoré sú uvedené v návrhu uznesení do nájmu jednotlivým žiadateľom spoluodvolených osobitného zreteľa s tým, že v prípade, že teda budú schválené tieto uznesenia, tak následne postup v zmysle zásad hospodárenia je taký, že zámer o tomto spôsobe prenechania majetku mesta musí byť zverejnený na 15 dní na úradnej tabuli mesta a až následne ďalšie zastupiteľstvo bude rozhodovať o prenechaní priestorov do nájmu a o výške teda tej ceny nájomnej. Takže dneska v rámci týchto uznesení je len schválenie zámeru a teda spôsobu prenechania majetku mesta do nájmu jednotlivým žiadateľom. Preto je teda každý návrh uznesenia spracovaný samostatne, pretože každý má iné priestory a každý má iný dôvodný osobitného zreteľa. Čo sa týka komisí, tu mám materiál, tak bolo prijaté uznesenie 7624, 4 členovia súhlasili, aby bolo teda uznesenia schválené pre Úrad práce, Ministerstvo vnútra, Rajecká dolina a správa cestovného ruchu Rajecká dolina a ďalšie ostatné žiadosti, aby schválené neboli. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu k tomuto programu. Môžem sa Nech sa páči. Ďakujem. My sme vlastne tie žiadosti na finančnej komisii, respektíve na tej spoločnej prejednávali. Možno nejakým nedopatrením sme si neuvedomili celú tú postupnosť, ale viac menej to stanovisko komisie bolo súhlasné k tým ďalším žiadostiam, ktoré sú vlastné, ale my sme to riešili z pohľadu výšky nájmu. Bola tam podaná žiadosť o tú úľavu v tom nájmu. Takže my sme sa kvázi vyjadrovali na základe tých podaných žiadostí. Tak preto sme vlastne navrhovali, alebo navrhujeme, aby tie prvé 4 organizácie, ktoré nejakým spôsobom poskytujú tú činnosť, či sú to policajti, alebo je to Úrad práce, alebo je to oblastná organizácia cestovného ruchu, alebo MASKA, tá 3. a 4. tam je mesto vlastne členom, čiže je logické, aby nejakým spôsobom tam tá úľava bola. Čiže to vyjadrenie komisie bolo z titulu ceny, úľavy a tie ďalšie, vlastne, ktoré
odzovkách komerčné, aby mali cenu vo výške nájmu stanovenú znaleckým posudkom. Tým, že je tá postupnosť takáto, že teraz vlastne riešime ten osobitný zreteľ a on sa týka nie výšky nájmu, ale toho princípu, aby tí nájomcovia zostali na tých pôvodných miestach, takto sme sa tam nejako to neriešili, lebo tam skôr tá žiadosť bola na tú cenu, ale myslím si, že to má logiku, že keď niekto tú kanceláriu využíva nejaké dlhšie obdobie a bude súhlasiť s tým nájmom, ktorý je daný, že nebude žiadať ľavu, tak nevidím dôvod. Za seba hovoríme, že aby sme ten osobitný zreteľ neuplatnili na to, že tie priestory budú naďalej tie organizácie využívať, že sa nebudú stiahovať niekde inde. A samotnú výšku, tak ako bolo povedané, ako povedala pani Dravíčka, sa bude riešiť na následujúcom vlastne zastupiteľstve. To len na ozrejmenie. Tam musí byť tá podmienka, že ten zámer musí byť zverejnený pred tým hlasovaním ďalšieho zastupiteľstva 15 dní na úradnej tabuli. To je vlastne ten spôsob, ktorý je jednak daný zákonom majetku obci a jednak máme vlastne prenesený aj do našich zásad hospodárenia. Takýto postup je tu pri osobitnom zreteli a osobitný zreteľ je vyšpecifikovaný v zásadách a korešponduje v každej tej žiadosti s niektorým tým ustanovením, ktoré v tých zásadách je. Takže nie je to tak, ako predtým pani Magladová hovorila, že to, čo si dali nejaký návrh, že nemám v zásadách, ale toto vlastne nie je všetko korešponduje s konkrétnym ustanovením zásad. Ďakujem. Niekto ďalší? Ja som sa chcel opýtať, že kebyže chce niekto nejakú inú kanceláriu, nejaký žiadateľ, môže teda sa mu to hneď zadať do prenájmu, či tam musí byť nejaká verejná súťaž? Ono je to teraz tak stanovené, že pokiaľ by niekto chcel kanceláriu prenajať, a je to treba jedna kancelária a to nájomné za obdobie treba strvania nájmu požadovaného, napríklad poviem 5 rokov, vyjde menej v súčte ako 20 000 eur, tak zastupiteľstvo vôbec nemusí schváľovať takýto nájom, ale je to v právomoci primátora, že primátor, to sú vlastne také osobitné prípady prenechávania majetku mesta do účinania, môže sám uzatvoriť nájom. Ale vo výške znaleckého posudku nemôže dať niekomu nižší nájom, ako je znalecký posudok. Nám nemôže vlastne nejakým spôsobom riešiť tú cenu. Čo sa týka zníženia ceny, tak tam je možná len pri práve týchto osobitných zreteľov a zase sú v zásadách špecifikované jednotlivé dôvody, kedy môže ten žiadateľ požiadať z dôvodov osobitného zreteľa o teda zníženie tej ceny nájomného. Ale je to len v prípade toho osobitného zreteľa. To znamená, keby pán primátor teraz podpísal nejakú zmluvu nejakým žiadateľom, aby tam to nájomné bolo menej ako 20 000 za celé obdobie trvania nájmu, tak taká zmluva je platná. A má to právnu. My sme na tom. Ale je to dané v zmysle zákona. My sme na tom ostatnom zastupiteľstve schválili prebytočnosť tých priestorov. Tým pádom ste mi ako keby trošku rozviazali ruky, že nemusíme čakať na zasadnutie mestského zastupiteľstva, že pokiaľ niekto súhlasí s výškou určenou v znaleckom posudku a je ten priestor určený ako prebytočný, že môžem tú zmluvu uzavrieť. Aj bez teda vášho súhlasu. Dobre, ešte niekto ďalší. Ak sa chcete spýtať, pýtajte sa. Ako bolo povedané, ku každému návrhu uznesenia sa bude hlasovať samostatne, je ich 8, ale to znenie je všade rovnaké. To znamená, že mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadateľa, schvaľuje zámer spôsobu prenájmu majetku mesta, kde je tá špecifikácia, účel nájmu, doba trvania nájmu a potom schvaľuje zverejný zámer mesta o prenechaní majetku mesta a tak ďalej. Ja nebudem čítať celé tie náležitosti, pôjdeme iba v zmysle tých návrhov, ktoré vám boli doručené. Takže začneme. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť občianskeho združenia Miestna akčná skupina Rajec a ďalej náležitosti, ako som povedal. Kto je za? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa? Nie je tomu tak. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť spoločnosti advokátska kancelária doktorka Anna Kecerová-Veselá schváľuje spôsob ponechania a schváľuje zámer. Kto je za? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa? Nie je jednotné. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť spoločnosti Zruby Rajec
a schváľuje zámer spôsobu ponechania majetku mesta a schváľuje zverejnenie zámeru mesta o prenechanie majetku mesta. Kto je za? Nie je niekto proti? Zdržal sa? Nie je proti. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť súkromnej podnikateľky Jany Zmrhalovej, schváľuje zámer spôsobu prenechania majetku mesta a schváľuje zverejnenie zámeru mesta o prenechanie majetku mesta. Kto je za? Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny Žilina pod norma 16 a schváľuje zámer spôsobu prenechania majetku mesta a schváľuje zverejnenie zámeru mesta a prenechanie majetku mesta. Kto je za? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa? Nie je tomu tak? Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť oblastnej organizácie cestovného ruchu Rajecká dolina so sídlom na námestie Senátor 1 Rajecká Teplice, schváľuje zámer spôsobu prenechania majetku mesta a schváľuje zverejnenie zámeru mesta o prenechanie majetku mesta. To je za. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa? Nie tomu tak? Mestské zastupiteľstvo berie žiadosť Ministerstva vnútra Slovenskej republiky Centrum podpory Žilina so sídlom Uznány o 26 Žilina a schváľuje zámer spôsobu prenechania majetku mesta a nebytových priestorov a schváľuje zverejnenie zámeru mesta a prenechanie majetku mesta. Kto je za? Nie je niekto proti? Zdržal sa? No a ešte Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť Ivety Jasenovcovej, Šuja 26, schváľuje zámer spôsobu prenechania majetku mesta nebytových priestorov a schváľuje zverejnenie zámeru mesta o prenechaní majetku mesta. Kto je za? Nie, niekto proti? Zdržal sa. Ďakujem. Ďakujeme pani doktorke. Pokračujeme bodom číslo 14. Správa o vykonanej kontrole číslo 5 v roku 2024 a 7 v roku 2024. Pani hlavná kontrolórka, máte slovo. Kontrola číslo 5 sa týkala kontroly vybavovania sťažnosti v podmienkach mesta Rajec. Kontrolou bolo zistené, že kontrolovaný subjekt nedoložil požadovanú dokumentáciu v zmysle zákona o finančnej kontrole a vnútornom audite a po druhé v roku 2022 bola vykonaná kontrola číslo 3, kontrola vybavovania sťažnosti a petície v podmienkach samosprávy. Kontrolou boli zistené nedostatky a na odstránenie zistených nedostatkov boli odporúčané poprvé vypracovať nový vnútorný predpis postupov vybavovania sťažnosti, po druhé dodržiavať zákon 85 z roku 90 o petičnom práve. V zmysle paragrafu 21 odstavec 3 písmena D zákona 357 o roku 2015 o finančnej kontrole kontrolovaný subjekt bol povinný prijať opatrenia na nápravu zistených nedostatkov na odstránenie príčiny vzniku v lehote do 6. júna 2023 a bol povinný predložiť písomný zoznam splnených opatrení do 28.7.2023. Zo strany kontrolovaného subjektu lehoty neboli splnené a zoznam prijatých opatrení nebol predložený kontrolke mesta. Odporúčala som poprvé vypracovať nový vnútorný predpis postupu a vybavovania sťažnosti a po druhé dodržiavať zákon 357 z roku 2015 zbierky zákona o finančnej kontrole a audite v znení neskorších predpisov a predkladať vyžiadanú dokumentáciu v požadovanom termíne a plniť termíny určené v správe o kontrole. Kontrola číslo 7 sa týkala preskúmania úkonov kontrolovaného pri zadávaní zákazky po uzavretí zmluvy na predmet služby v odpadovom hospodárstve Vrchol. Dňa 3.5.2023 po úradu verejného obstarávania doručený mail podnet týkajúci sa postupu verejného obstarávateľa mesto Rajec pri zadávaní zákazky s nízkou hodnotou podľa paragrafu 117 zákona číslo 343 z roku 2015 zbierky zákonov o verejnom obstarávaní a o zmene a doplnení niektorých zákonov z neslužných predpisov na poskytovanie služieb na predmet zákazky služby v odpadovom hospodárstve Vrchol, ktorá bola ohlásená uverejnením. V podnete jeho autor žiada o vykonanie kontroly predmetného vyššie definovaného verejného obstarávania po uzavretí zmluvy s úspešným uchádzačom, nakoľko podľa slov autora podnetu úspešný uchádzač neplní predmet zmluvy tak,
ako sa v zmluve zaviazal a zberné nádoby na odpad nečistí a nedezinfikuje a do nádob vklada plastové vrecia, čím sa mu zároveň znižujú finančné náklady na realizáciu predmetu zákazky. Vzhľadom na skutočnosť, že v danom prípade ide o civilnú zákazku s nízkou hodnotou na poskytnutie služieb, má úrad ako odhad vnútornej kontroly kontrolovaného nadväznosti na § 169 odstavec 4 zákona o verejnom obstarávaní požiadal o vykonanie preskúmania úkonov kontrolovaného pri zadávaní predmetnej zákazky po uzavretí zmluvy. Výsledok kontroly, dve chyby boli také skôr technického charakteru, ale čo sa týkalo toho podnetu, tak podľa článku 5 odstavec 4 nakladateľ s odpadom sa zavezuje zapožičať povozový odpadu na zber vrko, riadne označené zberné nádoby a odber zabezpečiť formou výmeny plných za prázdne a čisté s tým, že čistenie zberných nádob je povinný zabezpečovať nakladateľ s odpadmi. Kontrolou bolo zistené, že nakladateľ s odpadmi používa plastové vrecia do nádob určených na vrko. Bolo zistené, že nakladateľ s odpadmi Eurocycling Service nezabezpečuje výmenu plných nádob za prázdne a čisté v zmysle zmluvy. Ďalej podľa článku 5 odstavec 9 nakladateľ s odpadom bol povinný mať uzatvorené poistenie zodpovednosti za environmentálnu škodu minimálne v sume 20 000 eur. Nakladateľ s odpadom je povinný predložiť pôvodcovi odpadu potvrdenie o uzavretom poistení v lehote do 10 dní od dňa, keď táto zmluva nadobudne účinnosť. U kontrole bola doložená poistná zmluva číslo 910019761 zo dňa 15.9.2021 medzi Grupama poisťovňou a Eurocycling Service pre poistenie zodpovednosti za škodu, ktorý súčasťou je pri poistenie zodpovednosti za škodu na životnom prostredí vo výške 20 000 eur. Spoločnosť Grupama poisťovňa aktíva spoločnosť 31.3.2023 mala dobrovoľný výmaz z obchodného registra. Z toho dôvodu nie je známe, či je poistná zmluva platná. Dňa 1.10.2024 bol zaslaný spoločnosti Eurocycling mail so žiadosťou o predĺženie platnej poistnej zmluvy z odpovednosti za environmentálnu škodu. Do ukončenia kontroly uvedená spoločnosť zmluvu nepredložila. Hlavná kontrolka na odstránenie zistených nedostatkov a príčin vzniku odporúča poprvé zmluvu o zbere a odvoze biologicky rozložiteľného kuchynského odpadu uvádza celkovú sumu za celé obdobie platnosti zmluvy alebo odkaz na príslušnú prílohu. Prílohy uvádzať v súlade so zmluvou. Po druhé, pravidelne kontrolovať plnenie zmluvných podmienok zo strany kontrolovaného subjektu, hlavne dodržiavanie podmienok čistenia a výmeny zberných nádob plných za prázdnych. Po tretie, dokladať uzatvorenie poistenia zodpovednosti za environmentálnu škodu s potvrdením od poisťovne, že zmluva je platná na obdobie trvania zmluvy o zbere a odvoze biologicky rozložiteľného kuchynského odpadu. Ďakujem. Počuli sme hlavnú kontrolorku a vlastne závery po kontrole, ktoré boli vykonané. Ak sa chcete niečo spýtať, nech sa páči. Otváram diskusiu pre vás, pán Čulovia. Ja, teda sa môžem to kontrolovať priamo, že nádoby zostali stále také isté. Ale to potom si musí robiť, že tam už bola My to nie je pokuta, to je poistenie. Oni musia byť poistení v prípade škody. A oni mali poistnú zmluvu s firmou, ktorá vlastne mala dobrovoľný výmaz k tomu 31.3.23. Tak sme požadovali vlastne, oni tá zmluva po splavnosti, aspoň čo mám také informácie, že oni presúvajú, keď sa rušia, tak presúvajú zmluvy na iné poisťovne. No, ale nebolo doložené, tak nevieme, či tá zmluva je platná alebo nie. Pokiaľ niekto návrh znesenia mal doručený, mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu vykonanej kontrole číslo 5 roku 2024 a 7 roku 2024. Chcem niekto doplniť toto uznesenie, má niekto iný návrh? Pokiaľ tomu tak nie, budeme hlasovať o návrhu tak, ako vám predložený. Kto je za? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa? Nie je to tak. Pokračujeme bodom číslo 15. Návrh plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra mesta Rez na prvý pôrok 2025. Plán kontrolnej činnosti hlavnej kontroly mesta Rez na prvý pôrok 2025.
V súlade s ustanoveniami zákona 369 z roku 95 v obecnom zriadení predkladám návrh plánu kontroly činnosti na prvý pol 2025. Po A. Tematické kontroly. Po prvé kontrola prevodov nehnuteľného majetku mesta, ktorého všeobecná hodnota majetku prevýšila 20 000 eur v zmysle paragrafu 18 odstavec 1 písmeno I zákona číslo 369 z roku 90 v obecnom zriadení. Po druhé, kontrola prijatých opatrení vykonaných kontrol za rok 2023 a 2024. Po tretie, kontrola dodržiavania zákona 583 z roku 2004 zbierky zákonu o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy v súvislosti s výškou záväzkov z neuhradených dodávateľských faktúr k pripravenému termínu. Po štvrté, kontrola plnenia prijatých uznesení za rok 2023 a 2024. Po B. kontroly. Po prvé, kontroly vykonávané na základe uznesenia mestského zastupiteľstva v Rajci. Po druhé, kontroly vykonávané na základe podnetu primátora mesta a predmietný odklad. Po tretie, kontroly vykonávané z vlastného podnetu na základe poznatkov, o ktorých sa hlavný kontrolór dozvedel pri výkone činnosti. Po C. ostatné úlohy a činnosti. Po prvé, pravidelné predkladanie správ o výsledkoch kontrol mestskému zastupiteľstvu. Po druhé, vypracovanie odborného stanoviska k návrhu záverečného účtu mesta za rok 2024. Po tretie, vykonávanie metodickej činnosti v rámci preventívnej funkcie kontrolnej činnosti. Po štvrté, zvyšovanie odbornej kvalifikácie v zmysle zákonníka práce. Po piaté, spolupráca pri tvorbe koncepčných materiálov organizačných smerníc všeobecne záväzných nariadení mesta. Po šiesté, vybavovanie podnetov prijatých na základe zákona číslo 54 z roku 2019 zbierky zákonov o ochrane oznamovateľov proti spoločenskej činnosti. Poradie jednotlivých kontrol nie je záväzné. Zmeny môžu nastať v závislosti od objektívnych skutočností zo strany oprávnenej osoby ako aj zo strany povinných osôb. Ďakujem. Chce sa niekto vyjadriť k návrhu kontrol hlavnej kontrolky na prvý pol rok 2025? Pokiaľ tomu tak nie je, návrh uznesenia Mestské zastupiteľstvo schvaľuje plán kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra mesta Rajec na prvý pol rok 2025. Kto je za? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa. Nie je tomu tak. 16. bod. Prehľad plnenia uznesení. Nech sa páči, prosím pani Uríkovú, prednesenie tohto programu. Držanské prehľad plnenia uznesení, ktoré boli prijaté 17.10. a 21.11. Tie, ktoré boli prijaté 17.10. boli tam správy o výkonu vzdelávacej činnosti. Toto sa nehodnotí. Prebytočnosť majetku mesta znamená pozemku, je to v realizácii. Zriadenie vecného bránenia Slovenského distribučná spis bol postupný advokátskej kancelárii. Rozpočtové opatrenia sa nehodnotia. Ďalej zriadenie alokovaného pracoviska je to splnené, bolo doručené uznesenie, ktoré ste napísali príjmať o súhlase s zriadením ktorému prvý. Alokované pracovisko vzniklo ktorému prvý bolo podpísané zmluva o nájmu. Účtovná závierka správa o vykonaní kontrole a prehľad plnenia uznesení sa nehodnotia. Uznesenia, ktoré boli prijaté, Predekanie majetku mesta špeciálne pedagogické centrum národná zmluva bola uzavretá podpísaná do činnosti od 1.1. Monitorovacia správa za rady školy a zveľňovanie rady školy sa nehodnotí. Potom boli ešte uznesenia, ktoré neboli splnené do 19.9. Zámer osadenia pamätnej tabule osloboditeľov mesta Rajec Rumunskej kráľovskej armády je stále v realizácii. Použitie výsledkov hospodárenia za rok 2023 máte vyčíslené, ako boli finančné prostriedky presunuté do rezervného fondu a čo z nich teda môže bolo čerpané k 5.12. Pán Jakub Kumačík, prebytočnosť majetku mesta a mestská krytá tržnica a prenajom nebytových priestorov v budove polikliniky AS ako aj územný plán mesta Rajec podpisuje vedúci oddelenia výstavby, aby k tomu povedal. Tieto 4 uznesenia sú stále v realizácii. Pán Kumačík bol vyzvaný na doplnenie žiadosti, takže čakáme na doplnenie. Prebytočnosť v mestskej tržnici a v poliklinike to je v dlhodobej realizácii, bude pripravené pre prípadných záujemcov o prenajom priestorov v týchto dvoch budovách, takže to je dlhodobo. No a územný plán je tiež v realizácii, predbolo pripomienkovanie, mesto
pripomienky vlastne vyhodnotilo a teraz sú zapracované do projektu. Ešte ostáva dlhodobý ten projekt jednoduchých pozemkových úprav, ale to je dlhodobo úplne. Ešte to je všetko. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu. K tomuto bodu. Prehľad uznesenia. Splnené, nesplnené v realizácii. Chce sa niekto niečo spýtať? Ak tomu tak nie, predkladám návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie prehľad plnenia uznesení číslo 69 až 76 roku 2024, ktoré boli prijaté na zasadnutí Mestského zastupiteľstva dňa 17.10.2024. Po druhé, prehľad plnenia uznesenia číslo 77 roku 2024, ktoré bolo prijaté na zasadnutí Mestského zastupiteľstva dňa 21.11.2024. A po tretie, prehľad plnenia uznesení, ktoré neboli splnené do 19.9.2024. Chce niekto doplniť alebo aj niekto iný návrh? Pokiaľ tomu tak nebudeme hlasovať o predloženom, kto je za? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa? Nie je to tak. Bod číslo 17. Interpelácie. Interpelácie, nech sa páči. Tak, poslanci, ak sa chcete niečo povedať. Priestor. Ja mám len jednu otázku. Nech sa páči. Na to, či už sme poslali na ministerstvo pôdohospodárstva, teda urgenciu na celé katastrálne územie zaradenie do projektu pozemkových úprav. Poslali. Ďakujem. Ľahká otázka. Odpoveď niekto ďalšie interpelácie? Pokiaľ áno. Chcem sa spýtať na tú trasu toho autobusu, ktorý potom ide po Prvomajovej ulici a do Brancomieru. Či by sa to nedalo nejakým spôsobom obmedziť, je tam v podstate dosť tých aut a máme tam škôlku. A už minule tam niekto hovoril, že tam mal kolíziu s tým autobusom, proste sa už to nedá ani obísť, lebo už bol v takom mieste, nikto nechcel pomôcť. Takže to SAD to má ako nastavené, nemôžu oni teda ísť z tej hlavnej stanice po hlavných cestách. Ja si myslím, že toto je riešenie, že by nešli po Brancomieru alebo 1. mája, ale mohli by sa po hlavnej ceste vrátiť cez Kostolnú a ísť tak. Lebo oni v grafikone to majú nejako aj zakreslené po tých uliciach, lebo ľudia sa sťažovali a zisťovali ten grafikon a potom sa aj napýtali, že či ľudia sa nedalo žiadosť, aby možno tú trasu zmenili. Rozumiem. Dobre, ďakujem. Oni chodia aj cez námestie. Tady nemajú možnosť. To námestie naozaj kvôli tej jednosmernej na Jančíkovej ulici. Teraz to námestie musí znášať tie autobusy. Verím tomu, že sa to vyrieši. Interpelácie ešte niekto. Ja sa viacej môžem? Jasne, nech sa páči. Viacej ľudia ma oslovili z bytovky Javorova, to je vlastne, kde bola VUB banka. Tam sú 4 vchody. Pri zimnej údržbe, že či by sa nedalo, že musia ručne lopatami presne odhadzovať, oni to majú každý taký obdĺžnik pred tými 3 schodmi, ako sa ide do vchodu, či by to technické služby nemohli ohrňať, pokiaľ nebudú dokola tam auto, ten vstup ohrňuním tam som raz zapíše. Pokiaľ si pamätám, minulý rok bola požiadavka, aby sa odrňal ten zadný. A ten sa odrňal, traktor nadsúva cestou do druhého, ale tam vpredu si to celkom neviem predstaviť. Tam je schod a vlastne viem, že tam schodníka až... Tam je tam 5 cm na beh a neviem, koľko to má, 5 na 10. No ale to je pred všetkými vchodmi asi. Áno. Ale neviem, či keby pred všetkými vchodmi, lebo tam asi prejde len traktor v rámci zimnej údržby asi. Asi to neviem predstaviť, lebo v podstate keď ručne, tak v prvom rade robia zastávky a pred poliklinikou a všetky tieto také tie komunikácie, chodníky, kde sa tá technika nedostane. Ja myslím, že ručne, že by si to tí obyvateľe nemuseli odhadovať, lebo že to je mestský pozemok. Dlžné by to, keď si odhadujú sami na službu odhadujú. My máme mestský pozemok asi do 6 Je to aj služba do ani nejakú si to ani väčšia vie to. Ale taká požiadavka. Však jasne. Technicky je to dosť zložité. Som je pravda, že máme prípadne traktor zacúval a raz to stiahne, neviem. Tam väčšinou stojí auto, takže je to dosť zložité. Ale ten malý chodník sa preklenia. Ja viem, tam čiže stále bude sa preklenia. Si iba rekultivovať. Dobre, ďakujem.
Ešte niekto interpelácia. Pán Brkman. Interpelácia. To je prečo diskusia. Ale či sme diskutovali s tým zadovatým spojom, či ešte nie? Nie. Vyzvali sme ostatné obce, to netýka sa toho mesta, ale že aj oni majú pripomienky, aby sme to dali za celú dobu. To isté, v niektorých veciach komunikujeme so Slovenskou správou ciest o oprave cesty, aby to malo väčšiu váhu, tak sa vyjadrujú k tomu aj podporné stanoviska dávajú aj ďalší starostovia. Dobre. Pokiaľ v interpeláciách nikto iný, končím bod diskusia. Interpelácie prichádza do číslo 18. Diskusia. Najskôr poprosím, teda, má niekto z poslancov niečo do diskusie? Má prednosť, Martin Jerčiš. Môžeme? Mám to podľa ABCD si prvý. Dobre. Takže chcel by som požiadať aj mestské zastupiteľstvo, ale aj hlavne pani inžinierku Bahledu z výstavby jedná sa ohľadom pozemkových úprav. Mám kamaráta na ministerstve pôdohospodárstva, ja som sa ho o to pýtal. On mi vysvetlil, pokiaľ sa z mestského úradu, teda z oddelenia výstavby nepošlú na ministerstvo pôdohospodárstva aspoň 3 urgentné žiadosti do roka, tak nikto sa o to nebude zaujímať. Jedná sa o to, že ja sám osobne tu v katastrálnom území Rajec mám 7,5 tisíca m2 roky. Chcel by som stavať chalupu. A takisto to hovorím aj za viacerých. Je nás okolo 30, či je to Židek, Byčiančín, tých ľudí je veľa, je to Pekara, Dubec, potom je tam veľa ľudí, s ktorými som sa rozprával, ktorí by už chceli, keďže aj Turčina, aj Šuja, aj Rajecká lesná to má a my to nemáme, lebo nedávalo logiku, aby ja som si kupoval od niekoho 1000 m2 za 100 000 eur, keď ja mám 7,5 tisíca, mne stačí 1500 s nich a tých 6 000 predá, sa to postavím chalupu, ešte na peniaze ostalo. Ktoré lokality? To je smerom, ja vlastne väčšinu toho pozemku má smerom od Dobeša na Ďurčinu po ľavej strane. Tam a vlastne aj moja sestra Marcela, aj mladý Amoribarik, ten máš 15 000 m2 a takisto tam nás je aj ten Byčiančín, aj Židek, tam nás je viac. No a boli by sme radi, keby sa to už konečne spravilo. Je nás dosť, ja vlastne kým ešte vládzam a som v akom takom veku by som si chcel chalupu postaviť, nechcem byť do konca života v tej bytovke. No a proste nech sa s tým niečo robí. No a ten kamarát ako je dobrý kamarát, my sme spolu slúžili v hraničnej a cudzineckej polície v Nevinskej Novej Vsi, on už teraz pracuje na ministerstve pôdohospodárstva. A ja som sa s ním o tom rozprával, jasne mi to takto povedal. Proste nejaká žiadosť z pred 2 rokov, čo je tam hodená v šuflí, to nikto vôbec ani riešiť nebude. On mi to povedal na rovinu. Čiže by sme to nejako vedeli tak... Martin, to, čo hovoríš, jedna vec je, som si vedomý toho, že možnosti na bývanie nie sú jednoduché. Jednoduché pozemkové úpravy prebiehajú teraz na Záhumí, to je tá oblasť medzi Kúpaliskom a Teskom, už sa naozaj dostávajú do takej skoro záverečnej fázy, ale vedúca podaj to presnejšia, také istejšie informácie, ako nech sa páči. Presne k tomuto sme sa rozprávali na minulom zastupiteľstve. Pani Blažeková toto, čo sa dožaduje tej žiadosti. Tá žiadosť bola podaná na ministerstvo pôdohospodárstva už v minulosti, čiže oni ju majú. Minule som tiež uviedla, že sme to konzultovali so zamestnancom okresného úradu, odbor pozemkových a lesných, pod ktorých patrí. Sám zamestnanec mi povedal, že sú tam žiadosti, môžeme písať aj 5-krát za rok, aj 10-krát, sú na vyhodnocovanie žiadosti stanovené kritériá. Povedal, že každý rok sú nejakým spôsobom upravované, je to také pomerné prideľovanie bodov. Každý kataster, čo si požiada, niekedy bolo, čo ja viem, prioritné počet obyvateľov, alebo aká veľká je tá samospráva, aké služby sú v tej samospráve. Sú to rôzne kritériá prideľovania bodov. A spočítajú sa celkové body a ročne, ja neviem, či 15 alebo koľko tých katastrov hovoril, že sa zaradia na spracovanie. Kto má najviac bodov. Ale sám povedal, že minulý rok prišiel im prípis, že majú spracovať kataster, ktorý dostal nejakých 230 bodov a tento rok mu prišiel pokyn, že má spracovať kataster, ktorý by dosiahol vyše 300 bodov. Čiže sám netuší, akým kľúčom sú vlastne tie body prideľované. Čiže tú žiadosť, ako sa aj pani Blažeková dožaduje, tá na ministerstvo ide, ale či bude Rajec vybratý, nezávisí od toho, koľkokrát za rok my to podáme. Vlastne majú na to kritéria.
No vlastne mi bravo. Keď spomínate katastre, ktoré sú zaradené do tohto systému, je ich tu viacero v okolí, dodnes ten proces nezačal. Tieto pozemkové úpravy zabezpečuje štát, teda prostredníctvom okresných úradov, nemajú obstaraného ani spracovateľa projektu. Čiže sa nepohli ešte nikam. Ja sa chcem opýtať, ako je možné, že sa to podarilo teda Ďurčine, Šuja a Rajské Lesný. A teda aj ten kamarát mi hovoril, no proste tam vlastne ten, kto najviac kričí, čím viacej tam bude tých apelácií na to, tak oni tým pádom aj viacej... Záleží to od tých posudzovateľov, ktorí prideľujú body za tie jednotlivé kritériá. Áno, tak ak... A my ako Rajec máme bodov koľko? Neviem ako dať koľko. Oni vyrozumejú asi len tie katastre, ktoré sú aktuálne zaradené. Či nie je cesta jednoduchšia robiť to vo vlastnej réžii ako spoliať sa na štát? Toto som chcel povedať. Práve asi z toho dôvodu sa robí záhonnie, to teda bolo ešte dávnejšie. Keby sme mali čakať na štát to záhonní, tak sa ešte doteraz nezačalo. To financuje mesto. Tie pozemkové úpravy financuje mesto práve z toho dôvodu, aby sa teda aspoň niečo pohlo. Samozrejme, že celý kataster by bol tak finančne náročný, že to by teda asi mesto nezatiahlo. A keď to takto hovoríte, že teda to si vlastne aj my ako vlastníci tých pozemkov, by sme si niečo prispeli na to, alebo ako, či... Lebo ako, jak by to bolo takto, jak nie je problém. Len jedná sa o to, že či by sa to už nejaké začalo. V katastri Rajca je viacero pozemkových úprav, napríklad teraz sú pred ukončením jednotlivé pozemkové úpravy, teda iba nejaké časti vybratej z katastra, napríklad pri Vinute, tam, kde teda je predpoklad, že zámer, že sa bude stavať Lidl. To tiež bol súkromný žiadateľ, lebo celý proces zabezpečil okresný úrad. Mesto s pozemkovými úpravami ako takými nerobí nič, aj ten proces. Čiže je tam súkromný žiadateľ, určí oblasť a financuje ten proces. Čiže je takáto cesta. Máme tu viacero takýchto pozemkových úprav v meste. Keď si to naozaj nejaký subjekt žiada urýchliť, tak si to aj financuje. Keď má nejakú oblasť, keď má vysoký podiel vlastníctva. Ale žiadateľ môže byť len mesto, on sám. Ja som chcel, že by sme to nemali po takých kúskoch, nech sa na to rozparceluje, každý kto koľko má, si potom môže aj tú určitú časť niekomu druhému, napríklad z mesta chce niekto stále môže mu predať, aj za lepšiu cenu a ja sa sám tiež môžem postaviť. Záleží od toho, či to máte fakt rozhádzané po celom katastri na úplne iných koncoch, alebo či to máte... Tú 5 mám smerom na Ďurčinu a potom 2,5 mám toto smerom na Kamennú Porubu, akože to máš tak netrápi, ale tuto keď za tým dobešem je to nejakých 150-200 metrov a má to hneď pri ceste. Potom na to nasleduje moja sestra Jano, mladý rybarík a no viacerí sú, potom je tam Kavec, aj tento Slotár, Byčiačin a Židek, každý by chcel sa nejako k tomu dopracovať, aby sme z tých halov postavili. My sme sa o tej požiadavke naozaj dotočili koľko mesiac. Pani poslankyňa to prednesla, takže máme otvorené teraz pozemkové úpravy. Tak to ja môžem v podstate sú dve veci. Jedna vec je pozemkové úpravy, čo si Martin ty hovoril, a druhá vec je zmena územného plánu, lebo tá oblasť, kde ste, vlastne kde máte tie pozemky, není v územnom pláne na výstavbu, ale zmenou územného plánu sa to dá urobiť. Čiže na základe toho, čo pani Vlajková hovorila, že bola tu požiadavka a zaradilo by sa to do ďalšie zmeny toho územného plánu. Áno, tam je zase potom, však vy máte tú žiadosť. Ja mám tú žiadosť, ja sa bojím toho, že ono je to na šírku, neviem, či to mám ja 12 metrov. A keby boli tie pozemkové úpravy, tak si, vieš, o to ide, že by sa si vedel spraviť 30 na 50. Ono väčšinou tie pozemky boli v šírkach, ja neviem, ešte 12 metrov máš dobrú šírku, sú pozemky 7-8 metrov, máš 8 metrový pozemok, ale 200 metrov dlhý. A tomu človeku je lepšie, keby to mal nejaký 2,5. No tú prvú časť mám hneď takú, že 12 a takto, a neviem, a robí mi to 3000, no 2980. Zase z pohľadu územného plánu, to sme rokovali so spracovateľom, ktorý nám robí aj aktuálne zmeny na doplnky, aj predtým, čo nám robil práve tú vašu žiadosť. On nám práve neodporúčal spraviť tú zmenu, ktorú žiadate, lebo mesto má viacero oblastí v územnom pláne aj výhľadov na výstavbu. A táto oblasť je úplne mimo. Čiže mesto ešte nevyčerpalo tie oblasti, ktoré sú aktuálne v územnom pláne na výstavbu, čiže to posúdil ako úplne nekonečné. No a dobré, dalo by sa povedzme tých mojich 3000 vymeniť s mestom, hentam a hentam by sa si to... Mesto nevlastní. Keby mesto malo 3000 metrov, keď sme tu chodili vyšterení. Ja
Ja som sa... No ale ľudia chcú niekde stavať. No však ja som to tak čo bude to pre nich nezaujímavé, tie pozemky tam majú a prečo by tam nemohli stavať? Áno, jedna vec sú požiadavky a no, druhá vec je keď sa to niekomu zdá, že to je... že nejaká rodová vec musí byť a práve tie odborne spôsobilé osoby, ktoré sú oprávnené to robiť, asi treba dať na nich, na ich posúdenie. Ale aby sme to nejak uzavreli. Ja ešte môžem, tá požiadavka je správna, logická, že ideálne by bolo, že sa upratal celý kataster. Áno, aby to mali ľudia, aby si to porozdeľovali, lebo takto sú tí cicerky. Jasné, ide o to, Martin, že nie je to v moci mesta, že povedať, že musíte dať. Môžeme skúsiť, to bolo povedané, žiadosť išla, hej, môžeme, ja neviem, za pol roka zase, za 3 mesiace opäť žiadosť tam posielať, proste, že urgovať, že aspoň to urobiť z pozície mesta, ako nevidím v tomto problém. A uvidíme, čo sa bude diať. A druhá vec je potom, keby tí žiadatelia v nejakej lokalite chceli si urobiť tie pozemkové úpravy na vlastné náklady, tam absolútne nie je problém. Ale není ako proste, je to strašne veľa peňazí, aby mesto riešilo celý kataster mesta. Preto bolo vytipované len časť tej lokality. Tiež je to také, že v podstate mesto financuje nejakú časť lokality, kde má niekto pozemky, tie iné lokality, kde zase iní majú pozemky, sa neriešia. Čiže ale proste aspoň niečo urobiť preto, aby sa trošku pohla tá výstavba. Čiže takto nejako je to nastavené, aby som to tak nejako uzavrel. Ideálne by bolo to, čo hovoríš, ale proste môžeme ovplyvniť to, čo môžeme a môžeme urobiť to, že budeme tie žiadosti tam posielať. Pretože prioritne, keď sa vyberalo, že kde sa budú robiť tie jednoduché pozemkové úpravy, čo financuje mesto, tak prioritne sa vybrala oblasť, ktorá už v územnom pláne na výstavbu určená je. Že naplňajú sa tie veci, čo už sú v tom územnom pláne nejako riešené. Ale minimálne ten list aktualizujeme a pošleme z nás. No však to tak ako mi on povedal. Ja som to tak predumúčil. Ja už som aj volal na Slovenský pozemkový fond, že či sa to dá vymeniť, tá moja časť, kde si ide, no ale oni im povedali, aby som prišiel osobne a môžeme dohodnúť. Niečo dodnes, Ešte niekto má ten svoj pozemok už v tej časti, kde prebiehajú pozemkové úpravy, to, že ťažko s nimi vymeniť. No jasné. Dobre, Martin, budeme riešiť, dobre? Poradí podľa abecedy. Ja k tomu listu, že či teda sa to bude riešiť nejako, lebo... Rieši sa to. Ty, Gustav? Áno, rieši sa, v podstate je tam aj výstavba... Ale ten podnet? Áno. Hej, riešenie je na viacerých... Pretože je tá cesta zúžená, cesta neho plošná, to je mestský pozemok, to nie je zúžená. Áno, ten podnet tam viacero vecí riešil, je to aj na mestskej polícii, aj na oddelení stavby, čiže viacerí sa ktoré zaoberajú. Ale čo sa týka toho oplotenia, pri nahliadnutí do katastrálnej mapy javí sa to tak, že je oplotený mestský pozemok, ale samozrejme geodetom musíme dať zamerať, že presne aká časť je zavretá. A teda potom vyzvať, že aby sa odstrániť. Musia sa čomu vyjadrovať viacerí. Aj k tomu sa chcem vyjadriť, teda by dobre v poriadku z povolenie vyriezali. On tam nasadil taký bordel, že každý si tam ošuká auto. A prečo to nevyrezali? Ešte, ak sa môžem vrátiť k užívaniu mestského pozemku, mesto, keď zistia, teda preukáže takúto vec, tak má zo zákona právo vyrúbiť nájom spätne za 2 roky, ako za neoprávnené. Za 30 rokov, čo to tam má? No, ale to je iba za 2 roky, ale môže mať. Potrebujeme to preveriť, naozaj premerať a potom sa to už riešiť. A na tej Janka Krála nikto nemá na chodníku auto. Nikto. Len títo 5 vierí. Sú tam na konci. Smerom Ďurčan. A to takto je z kostola trest, do toho auta na Sedičky sázajú na cestu. Nech si upracujú mŕtniky, voľné garážka, nech si tam dávajú auto. Ja mám auto v garáži. Gajdoš má tiež, Betinský tiež. Na to traja. Každý to povedal. Rieši sa to a... Pán Foltán sa chce niečo opýtať? No. Ja by som povedal jedno. Byla tu na Drážnej a chodí ten traktor furt a furt ide len tam a ty to nahrnie až ku bráne. A bráne to, tak môže ísť rode ohrené skrňaky.
Aj to, čo sme robili vlastne s pánom Buchom, čo sme riešili, ja som to svojpomocne, však ja nepýtam od mesta peniaze, čo som tam mal v jednu zdruju. Poslali tam traktor a ten to všetko rozbil, čo zasypal. Ale bol to odhrňač? Bol to Mrzí nás to, že to je externý. Ja to opravím aj na externý. Zase sa dohodneme v rámci nejakej spolupráce. Jasné, ja som ochotný s vami. Nie, bol to externý pán, čo nám chodí odhrňať. Zamestnanci technickej služby o tom vedeli, no ale vyriešime to ináč, mám také odborné. Aj do susedia nadávajú, že aj podmienky. To nie je rode, ohľadne tá zemia. Dobre, ďakujem, keď sa to ďakujem. Ďakujem. Požehnané sviatky. Aj vám, čaute. Čaute. Otázka je, pán doktor, či máme jeden bod. Ja mám taký návrh na vás. Potom len schválime, lebo diskusia končí. Návrhy a potom, ak chcete, môžete tým poslancom povedať, čo chcete. Môžeme sa takto robiť, či chcete byť v diskusii. Čo najradšej by som mohol, aby to bolo aj niekde zaznamenané a prečo poviem, čiže... Dohodneme sa takto, pretože všeobecne platí v zmysle rokovacieho poriadku. Ponúkol som vám inú alternatívu, takže ja vám udelím slovo, upozorňujem vás, že nebudem vám ohraničovať čas, ale budem rád, keď budete struční a vecní. Budem sa snažiť. Nech sa páči. Takže, vážený prítomný, vážené zastupiteľstvo, som predstaviteľom štatutárnym zástupcom organizácie Ecorecycling, ktorá tu bola spomínaná v zmysle kontroly. V prvom rade rád by som sa vyjadril v prvom rade ku správe pani kontrolórky. V prvom rade pani kontrolórka nie je oprávnená kontrolovať nás ako súkromný subjekt. Je oprávnená v zmysle zákona o obecnom zriadení kontrolovať organizácie mesta, mesto, nakladanie s financiami, majetkom a tak ďalej. Takže čo sa týka tejto správy, úplne presiahla rozsah svojej právomoci, alebo teda prekročila. Túto kontrolu ja považujem za ďalší spôsob, ako dostať našu organizáciu z mesta v súvislosti s poskytovaním služieb, ktoré tu už poskytujeme niekoľko rokov. Čo sa týka konkrétnych vecí, aby som teda bol stručnejší. Spomínaný vriec v nádobách. Hneď, ako bola po poslednej súťaži s nami uzatvorená zmluva, okamžite zo strany predstaviteľov Mestského úradu, najmä pani inžinierky Bahledovej, bola voči nám okamžite vedená voľma v zmysle, že porušujeme hneď ešte len čerstvo uzatvorenú zmluvu, lebo dávame nádoby do vriec. Na základe tohto som poslal na mesto niekoľko e-mailov, kde som právne aj skutkovo teda odôvodnil, prečo sa tie vrecia tam používajú a že v zmysle platnej zmluvy, ktorá bola vysúťažená, neporušujeme žiadne ustanovenie. Nakoniec toto mesto akceptovalo, vrecia sú tam ako sú, ale teraz pri kontrole je zase s tým nejaký problém. Čo sa týka toho, že by sme nemali čistiť a dezinfikovať zberné nádoby, opätovne zase uvádzam, neviem ani ako pani kontrolórka k tomu prišla, ale nikdy sa nezúčastnila ani jedného zberu a odvozu odpadu vo vašom meste. Jediný, kto chodil kontrolovať zber a odvozu z odpadu, bol pán inžinier Dubec zo oddelenia životného prostredia, ktorý niekoľkokrát vykonal kontrolu a nezistil ani raz porušenie. A to hovorím, že tú kontrolu skutočne vykonával zodpovedne a riadne, doslova behal za našim autom na bicykli po meste a pozeral, ako to tí chlapi robili. Takže tvrdenie pani kontrolórky, že my sme nemali udržiavať v tomto zmysle zmluvu, považujem za minimálne nepravdivé alebo nehodnoverné tvrdenie. Čo sa týka spomínanej tretej veci ohľadne kontroly, a to poistenia. Poistku
mesto od nás pýtalo hneď po uzatvorení zmluvy. Čo sme predložili, túto poistku mesto akceptovalo. My nie sme povinní na požiadanie pani kontrolórky alebo niekoho 500 razy tu nám preukazovať zmluvy a či niečo máme, nemáme a podobne. Na začiatku vysúťaženej zmluvy sme poistku predložili, mesto to akceptovalo a všetko bolo v poriadku. Teraz pani kontrolórka zase vám podsúva niečo iné. A podsúva sa vám to tu asi pretože zrejme mesto Rajec čaká to, že budete platiť a vaši občania 2- až 4-násobnú sumu za kuchynský odpad ako doteraz. Čiže toľko by som uviedol ku kontrole. Pokiaľ táto kontrola ostane v takomto znení, tak jednoducho sa bude moje voči tomu brániť právnou cestou, možno aj podaním nejakého trestného oznámenia, pretože jednoznačne to bol prekročená právomoc verejného činiteľa, pretože vy na takúto kontrolu, pani kontrolórka, nemáte právo. A tie zistenia nie sú hodnoverné a sú spôsobilé nás poškodiť. Vráťme sa teraz úplne na začiatok, už nie k tejto kontrole. My vo vašom meste zbierame kuchynský odpad už niekoľko rokov. Ešte za pána primátora Lipku sme to začali. Vtedy sme nemali žiadne problémy. Myslím si, že aj mesto bolo spokojné. Pri prelome funkčných období, kedy nastupoval nový pán primátor, sa vysúťažila nová zmluva a vtedy začali prvé problémy, pretože jednoducho sme tu nezapadali do šachovnice niektorým ľuďom na mestskom úrade, ktorí mali snahu presadzovať alebo pretlačiť sa iné firmy. Alebo firmu konkrétnu, ale nebudem to menovať. Však keď by ste sa o to dlhšie zaujímali, tak by ste na to prišli. Pri skončení prvej zmluvy nám mesto hneď, keďže nás nevedeli poškodiť, tak nám nedali žiadnu referenciu, čím porušili hneď zákon. Čiže nedostali sme ani pozitívnu, ani negatívnu referenciu. Pre istotu žiadnu. Následne, hneď po vysúťažení novej zmluvy, čo bolo zhruba niekde okolo marca roku 2023, sme dostali výpoveď na základe vymyslených dôvodov, a to, že sme presne, že sme nepredložili poistnú zmluvu, že sme nakladali s odpadom inak, ako sa má nakladať a podobné veci. Riešil som to s pánom primátorom niekoľkokrát osobne aj písomne s tým, že som mu vysvetlil a hodnomerne preukázal, že jednoducho to, čo je v tej výpovedi uvedené, nie je pravdivé. Pán primátor reagoval však na to tak, že sa odvolal na vás ako poslancov, že vy ako poslanci ste rozhodli, že tá výpoveď musí ostať v platnosti a teda z vás zmluva musí ukončiť. Dodal však, že sa môžeme prihlásiť do novej súťaže a že keď uspejeme, tak môžeme teda vykonávať tú službu ďalej. Na základe toho niekto podal podnet na Úrad pre verejné obstarávanie, z ktorého konania by nám hrozila niekoľko tisícová pokuta pre túto výpoveď. Keďže to zošlo takto ďaleko, musel som sa brániť a na Úrade pre verejné obstarávanie som doložil všetky potrebné doklady, listiny a veci, ktoré od nás požadovali, s výsledkom, že konanie voči našej spoločnosti zastavili s tým, že dôvody, ktoré boli uvedené vo výpovedi, sa nepreukázali a teda nie je dôvod ani na to, že by sme porušili teda zákon o verejnom obstarávaní a bola nám uložená pokuta. Výsledkom toho bolo to, že nám bolo poškodené meno, rozdiela nám pokuta. Teraz je tu rozhodnutie Úradu pre verejné obstarávanie, že tie dôvody výpovede boli nedôvodné, možno až klamlivé, by som to mohol kľudne nazvať. Výsledkom je to, že mesto nám spôsobilo škodu okolo 12 000 eur, ktorú som si doteraz neuplatňoval, pretože som myslel, že teda budeme spolupracovať ďalej. A samozrejme v nekonečnom dôsledku
možno ani neviete, že niekoľko mesiacov v letnom období ste nemali zabezpečenú túto službu, pričom mesto má povinnosť zabezpečovať túto službu. Toto pani kontrolórku asi nezaujímalo. A niekoľko tón kuchynského odpadu v rozpore so zákonom skončilo v komunálnom odpade. Čo si myslím, že keby príslušné orgány na to prišli, mesto by asi čakala minimálne masná totalita. Následne, ešte aby som teda to povedal, už sa blíži ku koncu, v rámci tej transparentnosti, aká sa ohľadne tohto deje na meste, som bol teda zúčastnený toho ďalšieho verejného obstarávania po tejto výpovedi, ktoré bolo nastavené takým spôsobom, aby jednoducho ostatní uchádzači, nie len my, ale aj ostatní uchádzači, len možno niektorí, bol schopný uspieť v tomto obstarávaní. Boli tam napríklad podmienky typu, že ste museli služby za niekoľko tisíc eur iným subjektom plniť. Boli tam požiadavky typu, že musíte mať špecializované vozidlo na zber kuchynského odpadu alebo komunálny odpad, čo pri realizácii zákazky vôbec sa nepoužíva, pretože sa to musí robiť dodávkovými vozidlami, keďže sa menia nádoby za nádoby a tak ďalej. A podobne. Tu súťaž sme znova uspeli v najnižšej cene, zhruba o 100% nižšej ako ostatné subjekty. My tie ceny dávame preto, že my sme v prvom rade nezisková organizácia, ktorá nevykonáva služby za účelom zisku. A napriek tomu, že zo strany verejného obstarávateľa alebo subjektu, ktorý vám zabezpečoval verejné obstarávanie, nám bolo rôznych milión dožiadaní ešte v súvislosti so súťažou daní, nebolo možné ináč vyhodnotiť len na základe úspešných uchádzačov. Následne, hneď ako som povedal, po uzatvorení zmluvy, hneď bolo, že porušujeme zmluvu, lebo tam dávame veci. Keď som to, ako som povedal, odôvodnil právne, skutkovo, potom problém nebol, ale teraz pri pani hlavnej kontrolórke to problém znova je. Od toho roku 2023 do teraz vám poskytujeme tie služby a myslím si, že ani raz sa nestalo v meste, že by ten odpad ste nemali vyvezený, bol by nejaký bordel a podobne. Všetko sme vždycky robili v súlade so zákonom. Teraz sa blíži koniec zmluvy. Čo nastalo? Znova špatné veci, nazvem to tak slušne, na našu adresu, s úmyslom nás poškodiť a s úmyslom nás vylúčiť z verejného obstarávania. Čo sa aj stalo, napriek tomu, že som bol za pánom primátorom, čo sa aj stalo. Vo verejnom obstarávaní, to ešte možno neviete, ale ja to už viem, pretože sú ľudia aj seriózni, sa zúčastnili momentálne u vás vo meste 2 subjekty s cenami 11 € a 8,60 za nádobu. My sme to robili za 4,80. V prepočte na rok to robí okolo 50 000 € a viac. Čo si myslím, že je dosť veľký balík peniazy. Napriek tomu, že vedenie mesta vie, že by sme to vedeli robiť lacnejšie, toto je odmietnuté a pre istotu, aby sa toto poistilo, že je dôvod na to, prečo nás do toho obstarávania nezavolať, tak sa vymýšľajú takéto správy a takéto nepravdivé veci. A zaujímavé je, že práve ku koncu zmluvy, kedy má byť nové obstarávanie. Za 2 roky problém nebola na nás jediná sťažnosť, nič. A preto, pokiaľ budete mať, pani poslanci, aj záujem, poslankyne, pardon, viem vám túto správu, alebo teda rozhodnutie Úradu pre verejné obstarávanie dať aj k nahliadnutiu, po prípade aj zaslať, aby ste videli, čo sa stalo, aký je následok a čo vlastne mesto robí, nie v prospech občanov, ale v prospech neobčanov. Lebo inak sa to nazvať nedá. Moment.
Ešte niečo, ja si myslím, že je najvyšší čas. Ešte by som áno chcel dopovedať. Ja neviem vlastne, aký je dôvod toho, že ste sem prišli. Keby ste to povedali, to, že ste neboli oslovení. Dôvod je to, pán primátor, že vy sa vždycky vyhovárate na poslancov. Tí poslanci ma poznajú 30 rokov a viac. To je v poriadku. Koľkokrát ste sa vyhovárali na poslancov? Keď som dostal výpoveď, povedali ste vy čo? To poslanci tak rozhodli, ja to nemôžem zmeniť. Tak to rešpektujem názor tých poslancov a vážim si ich názor. Nie, viete, neuhýbajte, pán primátor. Takto ste mi to povedali do očí, ja sa vám do očí pozriem. Ja si nemám problém. Vy ste povedali, poslanci rozhodli, že sa musí dať výpoveď a dali ste mi. Ja som to s niektorými poslancami od vás hovoril, ani nevedia, že kto. Ak máte ešte niečo hovoriť, lebo za chvíľku už nás to baví vás to ešte? Aby sme boli k veci, ako... Aby sme boli k veci. Jedná sa o to, že ja nebránim poslancov, naozaj, ak sa chcú s vami rozprávať. My sme sa stretli tento týždeň, ja sa keď netajím. Aj som vám povedal otvorené dôvody, aj som sa vyjadril. Ja nemám žiadnu tajnosť pred nikým. Takisto ste, pán primátor, povedali tento týždeň, že znova poslanci, že ste rozhodli o tom, že nebudeme zavolať do súdu. A tie dôvody, ak sa budete chcieť, ja sa teda k tomu radšej nebudem vyjadrovať, pretože momentálne sme vo fáze verejného obstarávania. Vy ste spomenuli na subjekty, možno viete aj to, lebo že to verejné obstarávanie bolo zrušené a bude nové vypísané. To znamená, že... Lebo nevyhral ten, kto mal vyhrať. A kto mal vyhrať? Ja neviem, vy to viete. Alebo niekto to... Stačí, skončili sme, prečo bolo verejné obstarávanie? Stačí, odoberám vám slovo, nebudem toto počúvať. Dobre? Ak chcete po skončení zastupiteľstva sa vyjadriť, ak to niekto bude ochotný vás počúvať, budete mať priestor. Pojďte sa. Ale chcem mať povedať, nie už na vašu adresu, vidím, že... Nie, toto nemusím počúvať, nemusím. Vidím, že vás to znervozňuje. Mali ste priestor? Ja len páne poslanci, aby to s vami... Viete, čo vás nerozumie? Ľudská hrubosť, nevraživosť, závisť. Toto ma rozčuje. Výborné. Ja vás chcem len poprosiť, dve vety. Nič voči vám. Aby ste sa na to, páni poslanci a poslankyne, pozreli, čo sa tu deje, ako sa robí, kde je transparentnosť, k čomu toto celé povedie. A v prípade, že to tu ostane takto, ja určite tak nenechám. Nech sa páči. A ja vám každým pošlem linky, ak si chcete pozrieť a budete mať tiež informácie, ktoré možno ešte nemáte. Niektorí máte, niektorí nie. Ja len ak môžem za poslancov, tlmočili ste váš názor, je to váš názor, nikto vám to neberie. My naopak, ako poslanci Mestského zastupiteľstva, sme volení ľuďmi, máme dôveru tých ľudí a máme povinnosť tie ich podnety, požiadavky a postrehy preklápať ďalej. A občania, alebo časť občanov sa na nakladanie s tým kuchynským odpadom a veci s tým spojené díva úplne diametrálne inak, ako ste nám tu vlastne tlmočili a hovorili, a proste sú veci, dôkazy, že nakladá sa tak, inak, ale proste my nemôžeme... Za 2 roky nebol zo strany... Ja som vám neskákal do reči, ja som ešte neskončil. Nebola jediná sťažnosť zo strany... Je zbytočné komunikovať s človekom, ktorý nedokáže vypočuť názor druhého. Ja vás vypočujem. Nevypočujte, lebo skáčete... Ešte, ak by teda bolo tu niekoľko obvinení a vyhrážok povedaných ešte vedúci... Ja sa nevyhrážam. Ja som hovoril... Mne to tak pripadá. Chceš sa, pani vedúca, vyjadriť ešte niečo? Ja by som sa chcela, lebo hneď na začiatku ste spomenuli moje meno, ja by som sa k tým procesným veciam, hlavne ide o to, že všetko, čo ste prečítali, bolo pospájané z viacerých zmluv a z viacerých období posplietané. Keď sa vrátime k tomu, že mesto vypovedalo zmluvu, ktorú sme mali sami uzatvorenú, ukončili sme ju riadne listom výpovedou, boli tam dôvody. Následne vám mesto dalo zákonnú referenciu v systéme UVA. UVO následne preverilo pridelenie tejto referencie, lebo nie je bežné, že obstarávateľ po ukončení zákazky dá negatívnu referenciu. Áno, vždy sa dávajú kladné, pretože negatívna referencia ovplyvní účasť toho subjektu v ďalších súťažiach a má tu dôsledky. Čiže UVO preverovalo, ako sme mali zmluvu postavenú, ako sme ju vypovedali, aké dôvody sme uviedli, ako sme to vydokladovali a všetko bolo v poriadku zo strany mesta. Čiže, že vám bolo niečo nejak nezákonne, že by ste boli obvinení, nie je pravda.
Čo sa týka referencií, že vám nebola udelená referencia, na udelenie referencií je v zákone presne postup, sú na to lehoty a systém, ako sa táto referencia vydáva. Vždy to dodržiavame. Vy ste pýtali v decembri, to bolo pred sviatkami, aby vám primátor potvrdil papierovú referenciu. Áno, na papieri napísané, že zákazka taká a taká, v takej sume, aby to potvrdil. V tom čase už bola platná legislatíva, kde sa referencia mohla zadávať iba v systéme UVO. Čiže, a tá vám daná bola. Takže toto tiež nebola pravda. To, že ste dostali nejakú pokutu od UVA, mesto s tým nemá nič spoločné, lebo to nie je proces mesta. Mesto bolo prešetrované, prečo vám vypovedalo zmluvu a prečo vám dalo tú referenciu a bolo to v poriadku. Čiže mesto s pokutou nič nemá, nás to mrzí, že ste boli pokutovaní alebo že ste s tým mali problém, ale je to tak. Ďalej ste spomenuli, ešte o tých vreciach, to sa vám vrátim. Nejde o to, že či vrecia sú alebo nie sú. Ide o to, o tie nádoby. V zmluve je napísané, nádoby majú byť čisté, dezinfikované, vymieňané. Keď vy vymeníte iba vreco a nádobu necháte, ako je zabezpečené umytie a dezinfekcia tejto konkrétnej nádoby. Čiže toto je porušované. To, čo je v zmluve. Ďalej tu mám výzvy VO. Aha, tam ste hovorili, že výzva, súťaž bola vypísaná, šitá na niekoho. Vždy máme identickú výzvu. Môže sa niečo upraviť vo výzve zo skúseností, to nepopieram, keď sa nám stane, že sa obstará zákazka s nejakými podmienkami a pri plnení jednoročnom, dvojročnom sa zistí, že je tam nejaký nedostatok, tak sa zapracuje. Ale gro víziev je stále identické. To, že sa pýtajú referencie, je úplne bežná vec, aj pri stavebných zákazkách napríklad. Každý uchádzač musí preukázať, že už realizoval takúto zákazku podobného charakteru a zhruba v takom finančnom objeme, ako my obstarávame. Tam nie je nič diskriminačné. Diskriminačné podmienky sú úplne iné podmienky a práve preto vždy hodnotíme súťaž len podľa ceny. Jediným hodnotiacím kritériom v našich súťažiach je cena, lebo chceme sa vyhnúť nejakej diskriminácii a podaniam na úvod, že máme niečo účelovo vypísané. Čiže toto tiež nie je pravda. Pani Žirva, nebojte sa, verejné obstarávania. Prosím vás, verejné obstarávania zabezpečuje vždy externý obstarávateľ, pretože nám záleží na tom, sú to vysoké sumy, nie sú to nejaké malé zákazky za 20 000. Záleží nám na tom, aby boli podľa zákona o verejnom obstarávaní, aby sme mali všetko v poriadku. Vždy sa nám to osvedčilo, mali sme kontroly z UVA a vždy boli kladné odpovede. Čiže aj tieto zákazky, ktoré ste vyhrali, nám obstaráva externý obstarávateľ, ktorý nemá žiadne záujmy alebo nejaké prepojené s mestom, alebo že by bolo niečo účelové. Takže musím si zastať toho externého obstarávateľa, že určite od vás nepýta niečo len nad rámec zákona, alebo že by vás úmyselne poškodilo. Vždy len to, čo je v zákone. Je tu toho viac, čo ste spriedli dokopy, že pri výmene primátora nie je to pravda, bola som tu aj za minulého volebného obdobia, aj teraz, čiže to, že sa vám vypovedala zmluva, vôbec žiadne nesúviselo s výmenou primátora. A to, čo sa týka aktuálnej súťaže, boli oslovení, myslím, že 6 subjektov, 5 alebo 6 bolo súťaži oslovených, 2 poslali cenovú ponuku. Tie cenové ponuky mali nedostatky, ktoré verejná obstarávateľka nám teda odporúčila, že je to v rozpore so zákonom a že sú to dôvody, pre ktoré navrhuje ukončiť súťaž, ak sme mali všetko v poriadku, takže mesto súhlasilo, táto súťaž bola ukončená, to je tá súťaž, o ktorej vy hovoríte. Vypíše sa nová súťaž, čiže o tejto sa rozprávať nebudeme, ale rovnako sú oslovení viacerí možní dodávateľia, ktorí majú túto činnosť v predmete svojej činnosti. To je za tie technické postupy, aby ste neočierňovali niekoho v rámci referencií obstarávania. Ja len jednu vec ešte na to poviem, že keď sa to hovorí, že niekto má záujem, ten nevyhral, tak sme to zrušili. Včera som prvýkrát v živote volal z externého obstarávateľa, netuším, kto je to. Len na základe toho, že tá súťaž neprebehla, ako napísal mi vetu, že ona by ako štatutár sa nepodpísala. Zohnal som si nám číslo, volal som, čo sa deje, ak má podozrenie. Netuším, kto je to. V živote som sa nestretol, včera som s ňou prvýkrát volal. To sú tie dôvody. Nie, že nevyhral niekto, kto mal.
Ja ani netuším tej spoločnosti, ja to nepoznám, ale vy si myslíte, čo chcete, máte svoju pravdu. Ešte sa chcela, už sme sa vyjadrili, naozaj pani kontrolórka sa chce vyjadriť, ale... Ja ešte musím zareagovať. Ešte pani kontrolórka. Ja sa vyjadrím takto. Ja si za to svoju kontrolu stojím. Vykonala som to správne, nie protizákonne, ani som nezneužila právo verejného činiteľa. A kľudne, ak sa vám tá kontrola nepáči, kľudne podajte trestné oznámenie. Ja sa nebojím. Pretože viem, že som vykonala svoj zákon. Lebo pošpinujete naše meno, ale v krátkosti pani... Počúvajte, ak to máme záverečné slovo, chcem skončiť diskusiu. Tak naozaj, minúta. Pán primátor, keď niekto povie A, dovolte druhému povedať B. Nemusím dovoliť. Nemusíte? Nemusím. Ste povedali dosť, mali ste priestor. Ja som vám chcel ešte umožniť, aby ste reagovali. Ste mali 20 minút. A však chcem reagovať. 20 minút bolo. To bude nekonečné. Chvíľočka, skutočne chvíľočka. Prvom rade, pani inžinierka, klamete, čo sa týka referencií, pretože pri prvej zmluve nikde na úvod, nikde ste mi referenciu nedali. Pretože by ste mi museli dať pozitívnu, takže ste ju pre istotu nedali, takže klamete. Nehovorte nepravdu. Toto si vedia pani poslance, poslankyne overiť. To nie sú bláboli. Druhá vec, čo sa týka obstarávania. Nech si pán poslanci a poslankyne pozrú, aké bolo zadanie a podmienky zákazky vtedy, aké sú teraz, keď hovoríte, že sú rovnaké podmienky. Zase je to nespochybniteľné a potom sa môžeme baviť o tom, kto klame a vymýšľa si. Nemáme tu a už viac nie k tomu hovoriť. Dobre. Stačí. Končím diskusiu. Budem sa správať nedemokraticky, ale končím diskusiu. Otváram bod číslo 19. Rôzne, v bode rôzne máme termín zasadnutí mestských zastupiteľstiev na rok 2025. Po komunikácii s jednotlivými oddeleniami sú navrhnuté termíny 20. február, 10. apríl, 12. jún, 14. august, 16. október a 11. december 2025. Hlasujeme? Tak poprosím vás, hlasujeme a schválujeme tieto termíny zasadnutí v roku 2025. To je za? Ďakujem. No, nikto proti, nikto sa nezdržal. Po prvej 18 hodín, po 2 hodinách rokovania máme nárok na prestávku a keďže sme vyčerpali všetky body programu už po prestávke, teda nebude potrebné sa vrátiť. Chcem vám všetkým poďakovať za celoročnú prácu v komisiách, za aktivitu na mestskom zastupiteľstve, za to, že pracujete naozaj najlepšie, ako viete, v prospech tohto mesta, v prospech ľudí. Chcem vám zaželať pokojné, sviatočné oddychnutie v kruhu svojich blízkych, no a teším sa na spoluprácu v roku 2025. Verím tomu, že sa v tomto roku ešte stretneme. Ďakujem. Ďakujeme. Ďakujem.